ja mám úplný stres z teba. Čo, lebo ja som tu nemala ešte takéhoto profíka proste v tomto všetkom. Že úplne som si hovorila, že musí to byť dnes všetko dobré. Že aby si ma potom nezdrbala, že pre Boha, čo za obraz, čo za zvuk. Akože, vieš, je to tvoja vizitka. To je pravda, to je pravda, ale si tu, vieš. Hey. A aj keď som ťa volala, tak ti hovorím, že ešte to nepočúva tak veľa ľudí, ale tvoj čas nebude stratený, lebo to počúvajú a celkom píšu, že dobré. A ja viem, akože ja mňa to bavilo veľmi, akože po všetkých tvojich, ja väčšinou som už bola ready na podcast a potom prišli nejaké technické, takže nevyšiel, takže ja som ich tak potom už dodatočne počúvala, lebo vždy, keď som si povedala, že okej, dneska si ho idem, tak vtedy zrovna nevyšiel, lebo sa niečo stalo. Áno, stále sa niečo stalo, to bolo normálne, že bolo, mám 10 podcastov vonka a ten posledný, 10. bol prvý, kedy by nebol žiaden problém, keby tu nebol Lavia, neštekal tu 15 minút. Tak let's takže... be this one, ktorý bude proste fakt áno, číslo 11. Dúfala som, že 13 bude ten dobrý, ale... Buď ale... rada, že to bude 11. Dúfam. Tak vítaj, som rada, že si tu a že sa môžeme pobaviť o takých, chcela by som ísť o takých rôznych zákutí tohto YouTube-ového a Instagramového sveta, alebo ty to robíš, že šialene dlho. Mm-hmm. Koľko rokov to robíš? Od tvojich 13 teraz máš koľko? Viem si to, kedy ako si narodená. Akože budem mať 25 a od 12, keby som blogovala, takže 13 rokov to bude. Čiže 13 rokov si v tomto svete. Hej. To nie je málo. Ty si toho asi už... veľa zažila kto za tú dobu. Kto by mala ísť, že predplatná poukážka terapii do konca života? No, to mám akože takú prvú otázku, že ako toto, takéto niečo ovplyvní 12-ročné dieťa, alebo čo robia normálne deti, keď majú 12? Chodia vonka s kamarátmi a aspoň v tej našej dobe, ako počítam, že sme z tej istej, aj keď si troška mladšia, toto sme robili v 12. A ty si točila videá. Ja podľa mňa som ani nemala telefón ešte v 12. A nie to ešte, aby som točila nejaké videá. Vieš čo, ja som bola celkovo, bola mňa vtedy taký outcast, že som si tak hľadala nejaké svoje veci, čo ma bavia. A úplne som nechodila takto nejako, že s kamošmi. Ja samozrejme mala som na základke nejakú partiu, ale ja som teda s videami začala, myslím, že až 14. A že od 12. som blogovala, lebo ja som v 12. chcela byť jak zahraničná youtuberka, ale sa strašne hanbila, vieš si predstavuješ, 12-ročná dievča na škole začne točiť videá. Takže ja som začala blogovať a paradoxne mi strašne ten čas toho blogovania chýba, lebo to bolo veľmi fajn. Ja podľa mňa mi ide písanie a mňa to strašne baví, len teraz už ľudia nečítajú. Pri dobe TikTokovej, ty kokos, už nemajú vôbec tú attention span, tú vlastne trpezlivosť na to niečo dočítať, oni proste sú zvyknutí na 15-sekundové videjka. Čiže ja napríklad obdivujem hrozne Milana bez mapy, ktorému stále ten blog ide a mne to veľmi chýba, lebo pre mňa to boli také krásne, čisté časy vtedy. To súhlasím, to ja mám s blogom rovnako, že tiež úplne ten proces tej tvorby a to písanie, mňa to strašne bavilo, že baví ma už aj to, čo je teraz, že keď si tak poviem, že pred rokom som vôbec nerobila žiadne videá napríklad na Instagram a teraz, aj keď nad tým už rozmýšľam, že aj teraz ma ten proces baví, ale strašne mi chýba to písanie. Aj mne, aj to fotenie do tých článkov, ja som milovala, ja som si napríklad na chatu na Vianoce brala zrkadlovku a my sme tam malovali teda Vianoce a fotila som si také scenéria, tak asi teraz by ma to viac bavilo ako Reelsko, keby je to aktuálne. No teraz, kebyže dáš článok, tak... Ty kokos, neviem. Ľudia by si mysleli, že som čítali. Prišla z minulého storočia. Ako ťa to ale ovplyvnilo toto, čo sa týka napríklad školy? Ty si spomínala, že ťa šikanovali v škole. No, akože už teraz to neberiem tak tragicky, ale vtedy som to brala. A tak šikanovali, lebo vieš, všetci majú proste záujmy, že škola, poškolské kružky a ihrisko. A potom vlastne ja som chodila fakt, že zo školy vždy domov, aby stihol vysť blogový článok na čas a podobne, takže... A čítal to vtedy niekto? Áno. Ja som začala úplne... Ako prvé som začala, že facebookovou stránkou a tá stránka bola One Direction. Ja som bola strašná fanušička, directionerka. A vlastne ja som tam bola ako adminka a zakladateľka MOMA a tá stránka sa vtedy bola, stala sa najväčšou na Slovensku. Fanbase One Direction, tam bol 21,000 ľudí, čo bolo strašne veľa. A potom veľa. Si to prepísala na MOMA a mala si. Nie, ale vlastne potom ma ľudia začali rozpoznávať ako MOMU, tak som si založila stránku s beauty tipmi, robila som stále One Direction, ale už som robila aj tie beauty tipy, čo boli rôzne vykradnuté, vtedy nebol Pinterest, ale We Heard It, takže ja som iba vlastne veľa ľudí nepoznala vtedy We Heard It, to bolo vlastne teraz Pinterest a ja som to prezdielavala na tú facebookovú stránku s tým, že som písala k tým fotkám aj popisy, ako si robiť rôzne účesy, make-upy a tak. Potom som do toho začala pridávať svoje a potom som začala robiť blog.
Takže toto bol taký ten tvoj úplný úvod. Hej, že takto nejako... že Facebook made me. Lebo veľa ľudí to tak vníma, a ja som to tak napríklad vnímala, že ty si vznikla tak, že dala si sa dokopy s tvojim bývalým, on si točil svoje videá a ty počas toho, však sa ti nevedoval, alebo točil videá, že tak idem robiť tiež toto, že jako, som ja to tak vnímala. Byť zlá, ale toto je storyline Lucy Puk, nie moja. Aha, čiže reálne sa také, no tak ale vidíš to, lebo to tak ako keby logicky by som tak usúdila, možno aj iní ľudia, že tí, čo nepoznajú ten príbeh, že to mohlo takto vzniknúť, hej. Ale nevzniklo. Hej, akože... Ale niekde inde vzniklo, teraz takže... Teraz nič proti Lucy Puk, lebo je šikovná, aj čo sa týka proste teraz, čo robí, mňa to baví napríklad jej tvorba, ale hovorím čisto, že v rámci týchto začiatkov... Už mi to teraz tak nekrivdí, ale kedysi, vieš, že predstav si, že robíš niečo od 12, čo vlastne ten čas ide, kým si tínedžer strašne pomaly, to až teraz tak letí, ale od 12 do 16 je veľká doba. Robíš niečo od 12 do 16, v 17 som sa dala dokopy s mojim bývalým a to bolo 5 rokov. Áno. To bolo 5 rokov, čo ja som robila to, čo som robila a zrazu to všetci ľudia začali pripisovať jemu, čo ja... Aj som, aj mu budem navždy vďačná, že mi samozrejme pomohol, lebo vtedy ma vnímali baby, beauty industry a podobne. Ale nikto nemôže povedať, že ma ľudia nepoznali, vieš, mňa so mnou sa už aj predtým ľudia fotili. A dnes to veci, na ktorých si zakladám, ale teraz, keby to malo byť nejaké dokazovanie, tak jasné, že on urobil okolo mňa oveľa väčší YouTube-ový hype, ale mala som, vieš, 80 tisíc vtedy na YouTube-ových videách, čo bolo veľa. Samozrejme, on mal 300. Takže len ano, ja som stále tú robotu predtým, tak do toho dávala. Tomu chápem, akože tiež by som to brala ako takú krivdu. Áno, kedy, akože vďačím mu za to, aj za to publikum, aj za to, že mi veľmi, veľmi pomohol naozaj, že to nie je také, že by som teraz to úplne negovala, ale to, čo som robila dávno predtým. Že nebolo to, tak asi aj ja by som mala začať niečo robiť, keď môj frajer je youtuber, tak asi aj ja skúsim Vitka, to vôbec. Že to bola moja passion long time ago. Tvoji sledovateľe nenavidia ľudia, čo pletú slovenčinu za angličtinou? Neviem. Či uvidíme? Uvidíme. Zatiaľ sa mi nič také nikde neobjavilo, dobre. Tak snadne, okay. Kľudne rozprávaj, ako tie je prirodzené a snadne budú chápať. Prípadne môžeme dodať titulky, ak budeme vedieť, ako to spraviť. Ako vyzerá teraz tvoj deň? Teraz už si proste full-time youtuber, influencer a máš veľa tých činností, čo robíš, veľa aktivít, máš svoju značku, máš toho proste milión. A sama viem, že je strašne ťažké sa s tebou dohodnúť na nejakom termíne, lebo začali sme spolu pracovne robiť a veľakrát je problém, že ty povieš, dobre, mám najbližší čas budúci mesiac 14. A potom, že okej, tak 14. sa stretneme. Lebo vieš, u mňa to funguje tak, že ja si otvorím DR a musím si pozrieť. A teraz napríklad ja viem, že tam mám v ten deň otázky a že mala by som hodinu medzi tým, ale už zo skúsenosti viem, že proste mi sa vždy všetko poposúva do toho, keď mi zavolajú vieš 3 agentúry, ale niekto chce poslať nejakú zmluvu, zrazu tá hodina tam nie je. Takže ja si nemôžem dávať úplne veci nátesno a preto ja píšem, mám utorok čas vtedy a vtedy a o týždeň, lebo je to proste pre mňa, že mne osobne sa fakt nestáva, že som doma a robím si len veci tak, aby som ich robila. Že ja som úplne psychopat na časovanie, ja mám všetko od minúty k minúte, keď mi to niečo pokazí, tak som zlá. Takže... A toto je nejaký tvoj plán na úspech, alebo nejaký recept na úspech, že je plánovať si veci? Podľa mňa je to skôr akože recept toho, ako byť totálne posadnutá organizáciou. Ja to ani nechcem. Ja by som chcela mať také ako voľnejšie dni a že si čas rozložím tak, ako ja potrebujem a ako mi to vyjde, ale ja mám pocit, že ja mám kontrolu nad svojim životom iba vtedy, keď mám všetko načasované, plus teraz riešim akože z takého psychologického hľadiska, že ja mám fakt, že obsesiu tým byť proste non-stop produktívna. A ja keby som tam mala náhodou okno, tak ja by som si pripadala menej cenná, ja by som si pripadala, že nestojím za to a proste, že ja mám povedať, a ja som našla aj na to nejaký termín špeciálny psychologický, ak ten teraz začať riešiť, lebo proste nie vždy je dobre byť na silu produktívny, lebo paradoxne inšpirácia ku mne prichádza vtedy, keď oddychujem, keď som vo vani, keď proste presne, si dám áno. Day off, keď idem k našim po ceste a šoferujem do Trenčína, čiže nemôžem nič iné robiť. A hovorím si, že ja by som si mala dať tento time off, lebo ja by mám strašne často vyhorená z toho, že ja proste mám pocit, že musím, aj teraz je, o koľkej sme začali točiť? O 10. Vieš, a ja som prišla proste, že 6:30 do môjho štúdia, keď som sa teraz líčila tento podcast, tak hovorím si,
OK, idem sa tyčiť na podcast, tak už to využijem. Čiže som si rovno natočila, zostrihala z toho tutoriál, len aby som sa nemalovala, jak keby iba zbytočne. Pre podcast. A iba pre podcast iba, a iba pre deň, ktorý je predo mnou a iba pre narodeniny môjho frajera, ale ešte, aby som z toho mala content. A ja sa idem zblázniť. Vieš, že to neberám úplne ako výhodu, lebo ja nevydychujem nikdy. Čiže to je také, že asi to nie je úplne zdravé a som neurotická z toho a poslednú dobu mi strašne cuká oko a obočie niekoľkokrát do dňa a mám pocit, že by som mala ísť psychologovi a neurologovi. Mm-hmm. Ako často ti príde správa, kde ti ľudia píšu, že by si mala nájsť skutočnú prácu? Už málo, ale kedy si to bolo strašne veľa. A teraz to čítam väčšinou len pod nejakými komentármi, keď o mne napíšu nejaké topky, alebo refresher, alebo niekto, tak vtedy vidím, že ježiš, to tej by bola treba lopatu do ruky. A ja som taká, že okej, okej. A pritom, niekedy ja by som si tak dala nejakú manuálnu prácu, kde môžeme vypnúť tú hlavu. Vypnúť hlavu, presne. Áno, no. Áno. A ono hlavne, keď si tak vezmeš, ja som včera na tým tak rozmýšľala, že často toto tí ľudia robia, že napíšu nejakému influencerovi a pri veľa influenceroch to aj berem, že OK, že taký tí, že čo sa takto fotia. Lopatou. Hej, bolo by lepšie, keby si zobrali tú lopatu. A reálne, že lebo je influencer a influencer a tiež asi aj youtuber a youtuber, ale už pri tom YouTube tam už tú prácu urobíš, že už napríklad aj teraz, keď hovoríš, že ty sa naličíš a urobíš pri tom ten content a sú to také veci, že ty by si kľudne mohla robiť vizážistku, kameramanku, strihača, ja neviem, online tohto špecialistu v nejakej agentúre, alebo veď máš, koľko máš firiem? 5? Asi šéf v 5 firmách? Tak vlastne si tak hovorím, že ktorému šéfovi povedia, že nájdi si lepšiu, nájdi si skutočnú prácu, proste žiadnemu. Hej, si predstav, že dojdeš za svojím šéfom v nejakom korporáte a povieš mu, že chod si nájsť naozaj snú prácu. Chod si nájsť manuálnu prácu. Choď robiť z lopatu. Proste to mi príde úplne, že... Hej, inak takto som si to nikdy nepredmietla. Akože hej, je to vtipné veľmi, že... A vieš, a ten šéf má zrejme proste, je šéf v jednej firme. Ty si v 5. A si tak hovorím, že aha, tak chcela by som takúto neskutočnú prácu. Hej. A to ja som, vieš, ale to sú tí ľudia, ktorí píšu tieto komentáre, ktorí proste, oni si fakt myslia, že to jedno video týždenne na YouTube, lebo som napísaná niekde ako youtuberka a oni si otvoria môj YouTube a je tam 4 videá do mesiaca, čiže jedno týždenne. Kokosno, tak ono má jedno video do týždňa na YouTube a z toho zahráva neskutočné prachy a tak. A vieš, že asi keď to vidie takto, že si myslia, že točím jedno video týždenne a som zrazu niekto, tak chápem, že im to nedáva logiku, ale ja robím miliardu ďalších vecí, vyslovene, že som sa to teraz asi čak to vieš aj pokatovala, ako napríklad, že som mala byť v tej zmenárni a odišla som odtiaľ, lebo som si povedala, že ja už nemôžem si zobrať ďalšiu vec, ktorá má... Ja som si povedala, že chcem robiť už len veci, ktoré fakt idú presne tým chodníkom, ku čomu sa chcem dostať. A potom som si povedala, že... A vlastne uvedomila, že viacero veci, ktoré som robila, také nie sú. Neboli také Girls Gone Wild tým štýlom, ktorým som to robila a nebolo tým ani účinkovanie v nejakej takejto show. Čiže ja som si povedala, že vlastne si musím veľmi definovať, čo chcem robiť, lebo ja som robila milión vecí a každú na úkor tých ďalších, takže... No, tak ale to sa nedá robiť veľa vecí a v každom byť dobrá. No, to proste práve nejde. Áno, áno. A keď chceš byť v tých veciach dobrá, tak si musíš vybrať proste nejaký úzky kruh presne tých vecí, ktoré budeš robiť. Presne. A čo, z čoho sa tak skladá ten tvoj bežný deň? Že čo sú tie veci, ktorým sa ty venuješ? Konečne otázka, ktorú sa spýtala pred pol hodinou, môžem na ňu odpovedať. Vieš čo, no, ráno sa snažím vstať, že do 6.30 maximálne. Akože väčšinou stávam, lebo ja mám dvakrát do týždňa tréningy o 6.00, čiže 5.40 už musím byť na tréningu, čiže stávam o 5.00. A mne to dáva strašnú takú disciplínu, že ja to milujem. Čiže ja milujem skoré vstávanie a milujem do 9.00 mať vybavené fitko, e-maily a všetky veci, ktoré som si potrebovala, nie sú závislé od iných ľudí, ktorí ešte v tom čase len prichádzajú do roboty, alebo... Potom do obeda si väčšinou robím content v zmysle make-upové reelska, YouTube video, keď robím vlog napríklad, tak všetky také tie náročnejšie aktivity, ktoré tam mám, sa snažím robiť do obeda, pretože pre mňa po 3. hodine už vládzem len tak akože si spisovať inšpirácie a strihať. Že ja do
od 5. do 3. je môj prime time, kedy proste musím spraviť všetko, kedy musím byť takáto jak teraz, proste nahajpovaná, pri zmysloch a tak. Od 3. už to pre mňa končí, už sa snažím buď zavrieť doma alebo v štúdiu, aby som už nebola súčasťou nejakej zápchy v Bratislave a podobne a už si robím len veci na počítači, spisujem nápady napríklad na Reelsko na ďalší deň, robím si kreatívy, lebo každé Reelsko, ktoré ja točím, tak mám predtým fakt, že na papieroch perom rozkreslené, rozpísané, spoznamkované, takže asi takto to do večera a chodím spávať okolo 9.10. To viem, že veľakrát aj včera, keď som ti písala, neviem, koľko bolo hodín, 11 asi, tak už mi dalo na WhatsApp len tú jednu fajku, že príde, keď sa zobudí. Keď som našla tú knihu, čo si napísala. Dala som do Google, že Martina Horňáková, 30 700 výsledkov. Pozrám, dobrého som tak išla a tam, že kniha, napísala knihu, ani nám nepovedala. Ešte začal nie, ale snáď napíšem. Dúfam, že potom si nejaký krajší dizajn vyberieš. Áno, hej, toto čo by bolo úplne ono. Čo je na tejto práci také najotravnejšie, čo najviac na tom neznášaš? To sa niekto aj pýtal na Instagrame, že čo je také, čo ťa najviac ako keby... Vieš čo, pred 5 rokmi by som možno povedala, že to, ako to vnímajú ľudia a tie hejty, teraz už to tak nie je. Teraz je to pre mňa asi moja vlastná hlava a to, že mám, že vyvíjam každým rokom na seba väčší a väčší tlak, lebo každý rok som z posledných rokov vlastne otvorila novú firmu, pustila sa do nejakého nového podnikania, aj začala zarábať viac peňazí, ale s každým tým krokom prišlo pre mňa viac úzkostných stavov a úplne neschopnosť to nejako všetko spracovávať. Že pre mňa tá psychická stránka je momentálne niečo, čo chcem vyriešiť v rámci tejto práce. Lebo keď sme sa bavili o tom období, keď som bývala z Explom, tak to bolo také, že ráno sme vstali spolu na to, že je nejaké vidko, do troch dní ho zostrihali, medzi tým chodili von s kamošmi a tak. Ja už neviem, čo von ísť s kamošmi. Ja neviem. Ja som proste zavretá v tom štúdiu, ja stále niečo robím a stále niečo nestíham, bude toho veľa. A vlastne je to úplne iný život, ako keď som bola youtuberka pred 5 rokmi, kedy som fakt urobila, že pár videí do týždňa a nejaký content, že mi, ja neviem, Čibo poslalo niečo, praskla som to na Instagram. Teraz už poprvé také spolupráce neberiem, po druhé všetky brutálne preplánovávam. Na tom kontente si dávam strašne záležať, čiže toto je pre mňa momentálne najťažšie, to nejak hlavou poberať všetko. Mm-hmm. Čiže rozdiel medzi momou pred 13 rokmi a teraz je asi obrovský. Hej, chcela by som byť viac vyčilovaná. Chcela by som mať viac trošku toho chillu z momy pred tými 13 rokmi, lebo aj keď tú prácu milujem a nevymenila by som ju, tak ma to stresuje a presne aj, jak sa hovorí, napríklad moja mamina je taká, že ona nikdy nechcela veľa peňazí. Ja stále bola toho názoru, že čím viac peňazí, tým viac nervozity, zodpovednosti, tlaku a tak. A ja to fakt vidím, že vlastne, že kľudne som si tento rok zarobila na 3 dovolenky extra. Akurát, že som to teda dala do hypotéky, ale... Mohla som ísť na dovolenku. A vlastne som nemala kedy. My sme chceli ísť v septembri, do toho prišli veci, nemohla som. Chceli sme ísť teraz medzi decembrom a januárom, ale stiahujem celé štúdio, lebo idem do väčšieho a krajšieho priestoru, čiže nemôžem. A vlastne teraz si plánujeme dovolenku, že na celý jún pôjdeme preč. A hej, ja sa modlím, aby to vyšlo, lebo... Aj s kaderničkou som sa teraz o tom bavila, že ona prišla z Ukrajiny sem a ona hovorí, že tu sa všetci strašne naháňujú, že na čo sú im tie peniaze, keď vlastne oni ich nemajú ani kedy míňať. Čiže v tomto sa snažím nájsť balans, lebo som brutálny workaholik a aj mám rada peniaze, ale chcela by som nájsť ten balans v tom, aby to bolo trošku zdravšie. Že budeš mať čas na to ich vôbec niekde minúť. Minúť, hej. Hej, presne, lebo jediné teraz, kde míňam peniaze, prisahám, je to, keď kupujem nejaké rekvizity do videí alebo si zlepšujem techniku. A vlastne ja som často už z tej práce fakt unavená. Ale zase je to aj toho dobou, ten tlak toho Instagramu a strašne. Toho, že je tých tvorcov už strašne veľa. A ono, keď zastaneš na chvíľu, tak ťa udupú. Áno. A to je... To aj ja cítim na sebe, čo som proste úplne, že najmenší, úplne, že mini tvorca, tak to nazvime. A tiež to cítim strašne taký tlak, že ja som minulý rok, mala som taký rok, že veľmi ťažký psychicky a ja som strašne na tom Instagrame tak ako keby zastavila, že som nerobila nič navyše, boli to také posty, že dala som tam, že ako sa cítim a tak, bolo to dosť také negatívne celý rok a ja som sa za rok nikam neposunula. Ja som ostala na rovnakom čísle sledovateľov, rovnaké dosahy, všetko rovnaké, že fakt som sa nikam neposunula. Tak potom, ja si keď prajem, aby som bola na rovnakom čísle sledovateľov.
A fakt, keď som potom nad tým rozmýšľala, tak si hovorím, jasné, prečo by vôbec niekto prišiel, keď ja som tým ľuďom nič nedávala. Že som fakt tak ako keby stagnovala celý rok. A potom som si povedala, že dobre, musím s tým niečo spraviť a začať sa na tie veci pozerať inak, lebo teraz je strašne ľahké, alebo ľahké, je ľahké začať byť influencer. Mm-hmm. Nie je ľahké to robiť, lebo ako tak to nie, že nie je ľahké to robiť. Myslím si, že je ťažké teraz získať tých sledovateľov, lebo na ten trh je tak obrovský a je toľko tých presítený ľudí, ktorí to robia, mm-hmm, presítení a je veľa fakt, že kvalitných. Že aj teraz ja som si myslela, že už na Slovensku poznám všetkých dobrých tvorcov a zrazu na mňa vyskočí niekto a pozerám, že wow, a má veľa sledovateľov, robí to dobre, v živote som tom človeku nepočula. A presne je to také, že máš na seba každý deň ten tlak, že musíš to robiť dobre a musíš toho robiť veľa, musíš toho kontentu produkovať strašne veľa, lebo inak ťa proste udupú a úplne zmizneš a nikto proste neštekne po tebe ani pes. To je úplná pravda. Akože myslím si, že tu je tá konkurencia cítiť oveľa viac ako akomkoľvek inom biznise. Aj tým, že proste ľudia sú rôzni, čiže ich zaujímujú rôzni ľudia a stále, keby sa porovnávaš vlastne, že nerobí to ona lepšie, on lepšie, zaujímavejšie. Vieš, že som napríklad nenávidela svoju tvorbu, keď som začala sledovať Milana a hovorím si, že čo vlastne tu ja robím, keď on robí takéto mega, ja som začala paradoxne sledovať tedy, keď bola tá Titanicová Queen Mary storky vlastne, keď išiel loďou do New Yorku a hovorím, kokos, ukazujem to Lukášovi, že pozri, že z tohto som sa dozvedela, proste je to hrozne dobré a strašne ma to bavilo, že vyslovene sa tešila, keď som prišla domov, že idem si pozrieť tie storky a potom zrazu v hlave filmy, kokos, a majú to ľudia tak aj u mňa, tak a Lukáš, však ty robíš to isté s make-upom, ale vieš, už som začala pochybovať a už som mala oveľa väčší tlak a musím to robiť oveľa lepšie a proste musím toho dovedť oveľa viac a vieš. No áno, potom si pozrieš tie účty, ktoré rastú a ktoré rastú dlhodobo a je to, že milióny stories denne, milióny, ano. A tí ľudia proste dávajú tomu publiku reality show. Hej. A to je to, čo tí ľudia chcú. A chvíľu ju nedávaš a hneď idú čísla dole. A ja som si to všimla, keď nedávno sme to riešili aj s Peťou. Myslím, že sme to v našej spoločnej skupine riešili. Presne, že chcú tu reality show, že treba im ukazovať z toho dňa čo najviac, lebo oni tam prídu, chcú si oddychnúť, chcú vidieť, čo ten druhý človek robí a nechcú vedieť len to, že no dobre, tak teraz ja neviem, ja síce celý deň robím na tom podcaste, že strihám to, pripravujem to a oni to chcú vidieť. Oni chcú vidieť tie fuck-upy, to koľkokrát sa to nepodarí, čo všetko je tam zlé. A ja som to najprv také veci nedávala, alebo dávala málo. A potom som si povedala, že urobím takú skúšku, že budem do tých stories dávať, že všetko. Že normálne, že ten týždeň alebo dva týždne som to robila, že budem toho dávať fakt veľa. Proste, že ráno sa zobudím a hneď pôjdem. A mňa reálne stúpli čísla v tých stories. A opäť som si hovorila, že ale ako to je možné, lebo ten človek nevie, keď do toho ide kliknúť, že čo tam je. Hej. Ale asi tým, že oni to pozrú, prejdú to a ten Instagram to tlačí, lebo dávaš toho veľa. Hej. A zrazu ja som mala reálne v tých stories proste také čísla, že som si hovorila, že wow, že fakt toto chcú. Ale pre mňa to nebolo dlhodobo udržateľné robiť to takto. Vieš čo, paradoxne ja si myslím, a asi to myslím, že strašne veľa tvorcov by so mnou nesúhlasilo, ale je to aj štýl, ktorým to chcem robiť ja, že nechcem ľudí zbytočne zahlcovať takýmto kontentom, lebo som sama proti tomu, aby ľudia trávili zbytočne dlhý čas na storkách. Preto mám každého mutnutého, unfollowujem často ľudí aj kamošov, ktorí pridávajú strašne veľa. Čisto len z toho, aby som sebe nerobila zle tým, že vlastne hodinu scrollujem a mohla som si aspoň oddychnúť za ten čas a hlavu trochu dať pre z toho displeja. A ja strašne cením ľudí, o ktorých skôr počujem raz za pol roka, ktorí urobia niečo veľké a významné, ako takých, ktorí otravujú svojim každodenným bullshitom každý jeden deň a snažím sa aj ja vymaniť z toho, že radšej mať úspešné reelské ako 300 afektovaných storiek o niečom, lebo ja som si to uvedomila už dávno, keď Kazma Kazmič robil tie jeho one-man shows, neviem, či to poznáš. Neviem. No a vieš, že on dal jednu one-man show za rok, ale môžem tu nadávať? Môžeš. To kurva stalo za to a vieš, čo potom, ako pre mňa mu hociaká influencerka s jej každodennými vzťahovými vecami na storkách, ani že s prepáčením aj počlenky nesiahla a ja sa taká, že pre mňa sú veľké, cennejšie diela, či už je to, ako robil Kazma na pobavenie ľudí, alebo make-upové, alebo v čomkoľvek, oveľa vzácnejším materiálom ako to, lebo vieš, svoje dni a svoje rodinné problémy a svoje, bola som vo fitku a proste nebolo tam toto, by mohol točiť aj môj tato, aj moja mama a tak, ale that does not make them special, na to sú proste reality shows, ale ja by som strašne chcela, aby keď už ľudia sledujú ten content, aby bol výživný, aby im niečo dal, aby sa niečo dozvedel, proste tak, keď si pozrieš, ja neviem, bol aspoň ťažký týždeň, alebo hoci čo, vieš, tak je to na YouTube, alebo keď si pozrieš Milanové storky, alebo Milanové reelské, tak sa z toho dozvieš nejaké novinky, ale všimni si, že koľko takých
influenceriek, akože kľudne by som ti vedela 10, čo máme spoločných vymenovať, že dáva fakt každé hovno na Instagram. A potom tí ľudia sú úplne zdegenerovaní, lebo sú furt nalapení na mobiloch, ale sledujú cudzie životy. Ako na čo je to dobré? Len to je taká systémová chyba, vieš? Že ty, ja to, viem, no. Ty to vidíš takto, ale vnímajú to tak aj tí sledovatelia? Lebo tie čísla Napíšte a tá odozva hovorí, že oni proste chcú toho, čo najviac teba. Ja si nemyslím, že chcú. Ja si myslím, že oni už sú chorí z tých sociálnych, že oni len proste nemôžu prestať scrollovať. Čiže ty tam na tom tie views máš a ten človek by možno aj rád pustil ten mobil, ale on je závislý, tak ako na TikToku. Vieš, že ja si myslím... Áno, ale ty keď prestaneš pridávať, tak on bude závislý ďalej a nájde si tých ľuďoch, iných, ktorí áno. To tam budú dávať. Ale som taká, že musí byť niekto prvý priekopník v tom, keď chce niečo zmeniť. Asi nezmením to, že ľudia sú nalepení na TikToku. Minimálne ja nechcem ale úplne do toho padnúť, že budem totálny závislák a nechcem byť ja tá, kto to podporuje. Že fakt chcem radšej dať ten výživný content ako proste. Ja som napríklad kedysi fakt dávala na storku všetko. Ešte, to si ma ešte ani typo len nesledovala, ale ja neviem, ako 2 roky dozadu, keď som začínala s Lukášom, 3, tak ja som dávala fakt odvarenia cez toto a hento a presne, aby som tam udržiavala ľudí a algoritmy, ale aj ma menej obťažuje a je pre mňa lepšie, keď napríklad dám jedno prepracované reelsko, ktoré má 300-400 tisíc a radšej budem mať menej pozretí na storke, ako by som mala tlačiť storky, aby mali o 20 tisíc viac pozretí a musela by som zdieľať každú blbosť, čo spravím. Mhm. Chápem, akože... Hovorím, že veľa tvorcov by nesúhlasilo. Áno, asi veľa by nesúhlasilo, ale ten algoritmus by asi hlavne nesúhlasil. Ano. Ale ja chápem, čo myslíš tým, ako keby v tej rovine... Že by som chcela, aby proste trošku to bolo viac meaningful. Lebo vieš, aj influencerky, o ktorých sa bavíme, ale nepoviem, že bavíme, ale o ktorých ja nehovorím možno úplne v dobrom, tak vieš, toto presne robia. A ja som taká, že ešte keď som niektoré z nich sledovala, ja som skrovala, že koho toto zaujíma proste, že... Ja opäť teraz si hovorím, že... Robím to, ty kokos, máš ma mutnúť, ale občas mi reaguješ. Nemám, teba nemám mutnúť, ale to vidíš to, ako ti odpisujem na storky. Hovorím, že mi reaguješ. Dobre, tak nie je toho až tak veľa. Poďme k spolupráca. Uh-huh. To je taká téma, kedy ten človek, keď toto začne robiť a prídu tí sledovatelia, tak ti prídu tie ponuky. Pamätáš si na svoju úplne prvú spoluprácu, ktorá ti prišla? Počkaj, určite si spomeniem. Hej, platenú či neplatenú? Daj aj. No, neplatená, myslím, že boli nejaké šampóny a to bol barter ešte na blogu. A deodoranty, to si pamätám od Garnier. Oni mali také špeciálne deodoranty s takým guličkovým aplikátorom, cez ktorý striekal ten deodorant a boli hrozne pekné. Bola som úplne nadšená z toho. A pamätám si, že som aj jednu firmu so slúchadkami, ktorú mala iná blogerka, oslovila na barter a povedala, že nechceli. A 2 roky na to mi chcel dať platenú spoluprácu, povedala som, že ja už nechcem. A prvá platená bola tiež paradoxne vlasová kozmetika, ktorú teraz inak si strašne rada kupujem a je to úplne taká akože no name, ale je to anglická značka, predávajú v DM-ke. A to bola super spolupráca, lebo mala rúžový obal, pekne voňala a mala rúžový som ju zaplatenú. Takže a úplne si pamätám, že super stresovala, že no a ako mi teraz zaplatia, tak ja si to ešte fakturovala cez firmu mojho otca, lebo ja som ešte teda nemala firmu ani živnosť. Čiže bolo to zaujímavé, akože rada spomínam na tieto prvé, to boli prvé, prišli mi pomaly, že drobné a bola som hotová z toho. Koľko ti teraz príde tak spoluprác za deň? Veľa, strašne. A ty si stále tieto veci spravuješ sama? Mhm. Všetko riešiš sama, hej, tak preto stávaš už 6. všetko odpísala. Hej, akože mám tak hodinku na maily denne. Strašne veľa, ale strašne málo beriem. Akože denne neviem, ale týždenne, keď je to v desiatkách určite. A som taká, že strašne často sa mi stane, že mi napríklad aj ujde niečo, čo ani nechcem, ale ja aspoň odpíšem, že zo slušnosti, vieš, ale už je toho také kvantum, že keď sa človek rieši sám, tak... Je to zahul. Keď mám každému odpovedať, nie, ďakujem, ešte aj dôvod písať. Mm-hmm. Ako by si si tak, kebyže máš opísať takú, že ideálnu spoluprácu, ako by vyzerala? Ako si má vlastne tak človek, ktorý v živote o tomto nevidel, z druhej strany, že čo si má predstaviť pod tým, keď sa povie, že spolupráca, čo všetko to zahrňa, ako to vyzerá? Taká, že ako by si opíš takú, že ideálnu, že niekto, kto je fakt dobrý, že s kým sa dobre robí. Ježiš, že... Ja mám jednu dream, vlastne dve dream spolupráce, ktoré boli asi že Disney najlepšie. Akože aj inak to bola veľmi príjemná spolupráca, ale toto sú ešte také vo väčšom.
akože úplne najviac dream spolupráca, ktoré by som chcela mať, že stále. A ja si myslím, že aj s tým štýlom, akým pracujem, že si ich aj zaslúžim, tento typ, aby chodil viac, ale prišla len raz za život, tak to, keď ma zabijú ma, lebo zase to prečtam zle, ale buď Calvin Klein, alebo Calvin Klein, alebo Calvin Klein. Mm-hmm. Jedno z toho, jedno proste z toho. Vždy viem, že jedno je anglické a druhé je nemecké a vždy to asi Klein. Calvin Klein? Calvin Klein? Calvin Klein. Calvin Klein. No, proste... Ale vieme, o koho sa jedná. Tak ma oslovil ich nový parfum a mali vlastne... mala som im spraviť fotky. Ich fotky išli na ich Instagram, ktorý má asi že 30 miliónov. A normálne ma tagli, vieš, že bola to proste že top, že som na ich proste page, ktorú followuje Justin Bieber. Wow. Takže zobrali ma do New Yorku na press trip, kde bola vlastne... štvordňová akcia s tým, že som vlastne išla s nimi na obed, stretla sa so svetovými influencerkami. Mala som prvýkrát v živote som letela business class, čiže som ležala cestou do New Yorku a mala som zadarmo plus jednotku do business class aj s hotelom, čiže som zobrala svoju najlepšiu kamošku, Nikol Lieskovskú. Čiže vlastne sme obi leteli biznisom, ja som videla cenu tých leteniek, lebo oni mi to celé preposlali, tak mal, že tu máte letenky a tie letenky stála, že 14 001. Čiže oni dali len 28 000 za letenky. Čo som iba, že... What the fuck? Proste. A to bolo... Bolo to tak, že to riešilo asi 2 týždne pred odletom. Predpokladám, že preto to bolo také drahé. V lietadle chodil kuchár s čapicou nás obsluhovať. Normálne akože typek nám teda doniesol jedlo. A no ja som to nikdy nezažila. A potom sme išli do New Yorku a už som si hovorila, že už to nemôže byť lepšie. Mali sme najluxusnejší hotel, kde... boli same top modelky, že bola tam aj nejaká top modelka z Victoria's Secret, krásny hotel, vyzerala jak z Great Gatsby a najlepší part na tom, že vlastne posledný deň my sme boli pozvaní na party a ja som netušila, čo to je za party a to bola party súkromná, akože pre celebrity, ale to boli také celebrity, že som sa išla posrať, že tam bol proste A$AP Rocky, bol tam vtedy vyšla myslím 5. séria Game of Thrones, bol tam celý cast Game of Thrones proste s nami pri stole. Bol tam ten Jeff Goldblum z Jurského parku, takže Nicole mu urobila fotku na Polaroid, doteraz ju má na profile. Bola tam Carrie Bradshaw, bol tam strašne veľa mojich obľúbených hercov, A$AP Rocky, proste what the hell, bol tam Raf Simons, za ktorým som prišla si vypýtať fotku a tam boli všetci slávni, čiže nikto sa s nikým nefotil. A ja som iba s ním chcela mať fotku, lebo on vtedy robil zrovna kolekciu pre značku, ktorá ma tam teda pozvala. A on ma tak pohľadkal, že teraz nie, ja som unavený. A ježe, takže ma odmietol. ale bolo to super. Takže toto, že som sa, vlastne to bola asi v ten večer najviac top party v New Yorku s najviac slavnými ľuďmi. Vlastne, a ty si bola tam. A ja som tam, neviem, čo som tam robila. A ešte vlastne mám odtiaľ fotku s Mr. Robotom, z Bohemian Rhapsody, vlastne s hlavným hercom. Takže úplne som bola, že wow, že a tam to bolo také casual, až si tvarili, že to je v pohode, tak teda som akože vyskúšala taký ten veľký, veľký svet. A veľmi podobná spolupráca bola a to boli skvelé časy, keď ma L'Oréal Paris pravidelne brával na Fashion Week do Paríža a zobrali ma vlastne na, dvakrát som bola na Off-White show a bola som tiež v backstage a bolo to tiež tak, že vedľa stál Virgil, vedľa stála Bella Hadid, Hailey Bieber, vtedy ešte Baldwin a normálne sme tam s nimi mohli, akože iba som mala zakázané točiť ten backstage. Čiže aj to bolo také, že som videla a vlastne bolo to kvôli tomu, že na tej show líčil L'Oréal Paris a ja som tam z toho mala robiť nejaké fotky, takže som tam proste bola s nimi a bolo to úplne fucking amazing. A vieš, toto sú spolupráce, ktoré ma bavia, lebo som najviac do beauty a fashion. Strašne veľa odmietam teraz aj predvánočných kampaní. Ja som bez srandy odmietla možno 30 000 eur posledný mesiac, čo ma oslovili rôzne, aj dobré značky, aj značky, s ktorými som v minulosti spolupracovala, ale ja už proste, keď chcem robiť beauty a fashion, tak proste som si povedala, že idem sa na to zamerať, idem si to viac manifestovať, idem viac robiť make-up videí a mení storiek skryt mi na mobil, len kvôli tomu, aby som mala peniaze. A je to hrozne ťažké, lebo keď ti zrazu príde, že urob nám 10 storiek a dáme ti 6 000. Tak si hovorím, fú, tak to by mi pokrylo nájom nového štúdia na 3 mesiace, to by ešte by som si z toho niečo mohla kúpiť, vieš, alebo mohla by som ísť na Maldivy z toho, z pár storiek, ale už nechcem. Ja už proste zistila som, že peniaze zarobiť viem a že keby chcem, tak viem ich do nekonečne zarábať veľa, ale chcem tomu dať hodnotu. Koľko si zarobila tak najviac z nejakej kampane?
To je taká otázka, čo asi nebudeš chcieť povedať, lebo viem, že na toto si dosť taká, že nechceš také veci hovoriť. Akože... Nemusíš povedať za kej, lenže v akých sumách sa bavíme. Práve, že nie veľké. Akože nemám asi, že takú kampaň... No ale zase vieš, nie veľké. Čo je pre teba nie veľké? Čo to bežný človek bude počúvať, ktorý pracuje v normálnej práci, tak... Akože a ty áno. Tu teraz povieš v 10 000, tak si povie... Dobre, je ale vieš, že napríklad najlepší český a slovenský moderátor, ktorí majú aj spolupráce, majú kľudne, že 50 000 eur za nejakú kampaň pre nejakú elektroniku, keď im nahovoria reklamy a podobne. Tak asi najväčšia suma, ktorú som mala ja za celoročnú kampaň, bola 30 000. Mm-hmm. Ale to je kampaň, ktorá trvala celý rok a každý mesiac som pre nich niečo robila. Jednorázovú 8. A tak mesačne napríklad? Že, alebo nie, že mesačne koľko zarobíš, ale že koľko najviac si za mesiac zarobila? Že ako nemusí to byť, že v tomto mesiaci si to odrobila a to by nejaký december, kde si dofakturovala veci určite, ale že tak hey. Najviac vieš, koľko máš, pamätáš si niekedy? Asi okolo 30 000. Mm-hmm. Ale nebavíme sa o vysokých sumách, máš pravdu. Ale ako niekto za rok to... Čo za rok? Ale napríklad teraz, akože som si všetky peniaze, čo som zarobila tento rok a nemala som ich na výdavky a tým, že som aj nešla na dovolenku, tak som si znížila hypotéku vlastne roky. Lebo ja som si byt brala na hypotéku. Ja keď som si brala hypotéku, ja som nemala absolútne nič našetrené. Čiže teraz šetrím úmyselne kvôli tomu, aby som to všetko vrážala rovno do toho, aby som mala peniaze v byte a nie na účte, vieš, a tým pádom sa tak odbremením od tej hypo. Lebo ľudia si, vieš, pri týchto sumách predstavia, že si môžem kúpiť 4 vily v Bratislave, ale poprvé ja mám celkom akože vysoký životný štandard, že neobmedzujem sa, že keď mám chuť na sushi, tak idem na sushi, čo ja si strašne vážim, lebo napríklad môj frajer má to, k tomuto, ako v rámci tohto dáva celkom na zem, že snaží sa, aby som bola nohami na zemi, že vlastne mi hovorí, že vieš, ale to nie je normálne chodiť 5 krát týždeň do reštaurácie a podobne, čiže snaží sa toto obmedzovať a skôr tie peniaze šetriť, ale ja mám fakt, že vieš, že platím si hypotéku, platím si štúdio, mám vysoké náklady v rámci mojej tvorby, že to sa nezdá, ale stále niečo dokupujem, keď točím, takže tak. No, to boli najlepšie spolupráce. Poďme k najhorším. A dúfam, že ich bude veľa. Vieš čo, jak si mi povedala, že by som mala vedieť nejakú najhoršiu spoluprácu. Vieš, ono, podľa mňa neexistuje zlá spolupráca, lebo keď ťa osloví klient a ty vieš, že tú značku máš rada, tak do toho ideš. Ale podľa mňa existuje fakt zlá agentúra, ktorá... Tak, ale vieš, ono, keď je zlá agentúra, a ja to presne teraz riešim, že to už je 3/4 roka, možno riešim jednu, že fakt zlú agentúru, ale že to je, že tak zlé, že už som si hovorila, že... Pre Boha, ako toto môžu tam fungovať vôbec a potom ešte príde ten klient, teda tá agentúra s tým, že oni by odo mňa chceli post zadarmo, lebo že síce sú spokojní, ale že klient až tak nebol, takže oni chcú odo mňa post zadarmo. Mm-hmm. A ja, že ale kto tu je fakt nespokojný, som ja, lebo ja že riešim proste, akože ich neschopnosť riešim pol roka, ale že úplne som z toho však vec som to riešila aj s vami, že pre Boha. Mm-hmm. Čiže áno, tie agentúry, to môže byť, že veľmi zle a veľakrát mi je až ľúto tých klientov, lebo oni netušia, čo sa deje na tej druhej strane a čo sa deje a čo sa dostane vlastne ku mne. Mm-hmm. Takže tak dajme to takto. Najhoršia agentúra. Najhoršia skúsenosť takto s agentúrou. Ja som robila s jednou českou, ktorá bola svojho času, keď boli ešte youtuberingy, fakt veľká. A aj ma varovali ľudia, že s nimi sa dobre nerobí. A to bola agentúra plná ľudí, ktorí sa ako tvárili, že zožrali celý marketing. A môžem povedať, pre akého klienta to bola kampaň, lebo to vlastne nebola chyba klienta, ten produkt je dobrý, ale bol to Garnier, ktorý vlastne je fakt, že veľký a bolo to super. A teraz bola som tam ja, Style With Me, tá Míša a ešte jedna youtuberka, ktorá už teraz moc netočí. A mali sme s deodorantmi robiť akože rôzne náročné fyzické aktivity. Boli sme 3 dni v Prahe, zaplatili nám apartmán a proste brali nás, že na horolezectvo a takéto. Podľa mňa tá kampaň úplne nedávala zmysel, proste, že dalo by sa to, keby ja teraz riešim kreatívu a sadnem si na hodinu nad tým, tak vymyslím, že lepšiu kampaň, akože lepšie to podám. A už v tom čase ako Facebook až tak nefungoval, že už ľudia boli na Instagrame hlavne a oni sa rozhodli, že urobia na posledný deň event na Facebooku, prenajali celé jedno múzeum voskových figurín v Prahe a že urobia meetup s nami. A my sme to mali zdieľať, ale bolo to, že v zime na timeline nemohlo byť nič iné, iba fotky na timeline toho eventu, toho deodorantu, čiže si taký, že
nechápeš, že vlastne je to spojené s youtuberkami, ale tam deodorant a akože čo. Došli sme do toho múzea, o 18.00 mal byť meet and greet. Nikto neprišiel. Počúvaj, tá agentúra, tam tí chlapi nosili krabice s pizzami, nápoje a takto. Akože to bolo skvelé, lebo to bola agenda vlastne L'Orealu, ten Garnier. A oni, tá žena, s ktorou som jednala, ja som s ňou mala milión kampaní, oni sú fakt skvelí. Len tá agentúra. No a teda urobili to, ten event urobili. Ja hovorím, že ale vy ste nám povedali, že v ten deň, že máme zdieľať ten event. Vieš, že my sme ani nevedeli, že bude nejaký facebookový alebo niečo. My sme iba vedeli, že večer má byť nejaký meetup s ľuďmi. A som sa, že to oni vybraných nejakých ľudí zo svojich pageov vybrali, že chcete sa stretnúť s youtuberkami. Nie, že urobia posledný deň eventa, že doniesli tam tie pizze, nápoje normálne. Vieš, to bolo uzavreté múzeum kvôli nám a nápoje v takých z tých sklenených normálnych fľašiach, akože fakt, že catering, prišli tam tí ľudia z L'Orealu. Boli sme tam, že vtedy ja som mala, že brutálny hype ako youtuberka u tých menších detí, ktoré by prišli hocikedy, hocikam. Stále with me, Míša, to isté. Boli sme tam, prvú pol hodinu nikto nechodil, druhú pol hodinu nikto nechodil. Nikto. Bolo to vzadu v múzeu. Musel si prejsť cez celé múzeum minimálne 10 minút, keď sa dostaneš do tej zadnej miestnosti. Najhoršie, ja som sa v živote necítila trapnejšie a menej worth it. Akože oni boli z tej agentúry úplne mimo, tá z L'Oreal tam bola, že takto tam cupkala, že proste, že najhoršie. Ja som sa v živote tak zle necítila. Vtedy som si povedala, že nebudem robiť kampaň, kde nie je presne jasne určený brief a nebudem robiť kampaň, ktorá priamo fakt nesúvisí nejako so mnou, lebo deodorant, horolezectvo a potom meetup, to bolo tak polepené od veci, že som ani sa, ja som sa vôbec nečudovala. My sme boli, že asi príde málo ľudí, ale fakt sme nečakali, že nedojde nikto. Čiže ani jeden človek. Ani jeden človek. A teraz si predstav, že tam bolo od zeme toľko to kartonov s pizzami, aby si každý zobral, tanier, catering, nikto neprišiel. Vo veľkom múzeu, múzeum Grevin sa to tuším volalo. A no, akože hrozné. Že fakt, že hrozné. Že ja som myslela, že sa zabijem. A ja som ešte vtedy plakala, lebo mne tá spolupráca celá hrozne, celá 3 dní nesedela a už som bola strašne otravená. Ale akože toto zakončenie, to bolo najlepšie. Takže to bola asi fakt, že najhoršia spolupráca môjho života. Berieš to niekedy takto osobne, že keď sa niečo strašne nepodarí? Mm-hmm. Ale vieš čo, vlastne stále, že ja keď sa snažím pre klienta, vieš, stále sa mi stane, že raz za rok, teraz sa mi to stalo. Naposledy minulý rok s jednou kozmetickou značkou a tento rok tiež vlastne s kozmetickou, ale takou, čo vlastne ľudia nepoznali. Ja som ju prvýkrát promovala, je super kvalitná, ale proste nepoznali ju a nestačí jedno video na to, aby ju spoznali. A dávala som kód a že tam napríklad mi keď napísal, že je strašne malo použiť kódu. Vieš, ale viem, že keď propagujem nejaký Catriza SS, ktorý už ľudia odo mňa poznajú, alebo CeraVe, tak... A dokonca aj ja. A vieš, že ľudia sa tam nakúpia, alebo tá značka je dobrá, už to majú overené, ale keď príde značka názov, ktorý si v živote nepočul, tak proste sú skeptickí. Ale tak samozrejme, že keď mi klient napíše, že nie je spokojný, tak som na seba nasraná, že som to mohla robiť lepšie, ale niekedy fakt za to nemôže ten influencer. No áno, to akože keď urobíš aj najlepšie promo, ale máš slabý produkt, tak áno, to nedokážeš áno. Proste predať. A napríklad tieto produkty neboli slabé, ale hovorím, že úplne nová značka. Minulý rok, čo mi, že mega vynadali, aký sú zo mňa sklamaní, lebo že mali strašne málo predaných kusov, pritom traffic z mojej storky bola brutálna, že veľa preklikov, ale proste vieš, že nikto to nakoniec nekúpil, lebo to boli drahé produkty, skincare, organická, československá, som zistila, že takéto veci u mňa nefungujú. Že ja fakt, ja nebudem robiť takéto nejaké už lokálne veci, lebo tí klienti majú očakávanie, pre takého klienta je strašne veľa, 1000 eur napríklad a vlastne jemu sa to určite nevráti, lebo tí ľudia tie značky nepoznajú a ja nechcem ľudí tlačiť, aby si kupovali také veci, že radšej budem robiť CeraVe a podobne, ktoré ja mám overené, ľudia to poznajú nielen do mňa, ale aj z reklám a viem, že tam bude tam aj tá návratnosť pre toho klienta. Alebo pre klientov, ako je L'Oreal, ktorým vyslovene nemusí ísť o návratnosť, ale ide im o povedomie o značke. Mm-hmm. Čiže sa na to pozeraš aj takto, že nie je to len, že OK, zaplatia mi a idem do toho a odpromujem, ale... Aj, nie, aby ja to stále malo... riešim. Ja normálne, ja koľkokrát dorábam zadarmo storky, keď to nemá taký výtlak, ako si ja predstavujem, alebo proste ja potrebujem, aby bola spokojnosť na oboch stranách, aj na klientovej, aj na mojej. Mm-hmm. Tomu rozumiem. No, ale a potom... preto sa mi chce grcať už zo všetkého, lebo ja už nevládzem niekedy. Mm-hmm. Vieš, že mysleť na vlastne skoro všetko, že... Ako zvládaš hejty teraz? Je to už lepšie ako v minulosti? Ja už neviem. Vieš, že mňa sa to spýtajú, že presne teraz som robila nejaký rozhovor, biznis. To Kelu dala som otázku, ako sa všetci pýtajú. Nie, nie, no, ale akože vieš, že tak zaujíma to napríklad, že ľudí, ktorí ani nie sú že z nášho fachu, ale tak spýtajú sa, že... A mňa sa na to pýtali ľudia, no, presne, no. Že ako zvládaš hejty. Ja už ani, akože
čo ma vyjasilom vytočiť je TikTok, kde sú úplne, že fakt, že drze, odporné, malé, nevychované deti, ale inak už mi je to jedno. Ale ten TikTok, tak to sú fakt, že toxic people, ktorí sú absolútne proste nevtipní a sú iba drzí a hnusní a proste iba sa tam zbierajú srdiečka na tých hejtoch, na tých komentároch, tak to mi akože príde strašne otravné. Ale inak ako nejaké správy, alebo, bože, dávala som teraz storku, sme išli do zatier, to som... Po dlhej dobe som odpísala niekoho, že som normálne dala, že prijať správu a tak, takúto správu som napísala, že ju rodičia nevychovali, lebo dala som storku, sme išli do Tatiera s Renaultom a dala som storku Renault a jak Lukáš šoferuje a tým, že som bola takto zo strany spolu, ja sa nebolo vidno logo, tak mu hovorím, že posun trochu ruky, aby bolo vidno logo proste Renault na volante, vieš? A nikto mi napísal, no ale volant sa má držať, ja neviem, 3/4 na 3, alebo ako, vieš, a mal trošku vyššie ruky, lebo aby tam bol ten priesah. A že, akože nič mi do toho není, a tak to bol strašne min, ale keď už dávate, akože niekam idete autom, tak by ste mala vedieť, že dospelá žena, dieťa mala na profilovke svoje. Že sa takto drží volant a že akože nič v zlom. Nič v zlom, milujem. A ja, že tak akože nič v zlom, ja vždy začnem tým, čo oni to použijú ako argument, tak ja vtedy začnem tú správu tak, že nič v zlom, ale bolo to také nejaké vyrypávačné, že už to nepamätám, ale vytočilo ma to do nepríčetnosti, lebo asi som mala vysoký cukor. Neviem. To poznám tieto, že nič v zlom, alebo... Nič mi do toho nie je, alebo... Ja nie, to vôbec... ona dala nič mi do toho nie nič, je. No, nič mi do a toho ja som nie začala, je, že no super. Tak tomu ver, že ti nič do toho nie je. A išla som, vieš. Hej, niekedy takéto, ľudia napíšu takéto správy, úplne také tie, že pasívne agresívne. Áno. A ja keď to vidím, niekedy, akože už tak hovorím, že nemôžu ma vytočiť proste cudzí ľudia, ktorí píšu. To už radšej napíš, ale... že si piča, ako no, toto. No, ako toto, presne. Hej. Ale napíše ti takéto, že... mi ide radiť a úplne, že takú radu napíše úplný nezmysel. Teraz alebo keby to aj bolo, ale s obsom, práve teraz s obsom, že to je, že normálne, že ja to mám, že každý deň niečo a čokoľvek, čo tam dám, mi príde, že niekoľko správ, že wow, úžasne, chválim a úplne, že rovnaký počet správ, úplný protiklad, že ano. Nie, to je najhoršie, čo môžeš robiť, to rob takto a už tam idú tie rady. Mm-hmm. A rady, ako to robiť, a to nie len, že s obsom, to je so všetkým, so životom. To nejedz toto, nepí toto, tak nerob, tam nechoď, tam je to zlé. Proste, a ja si hovorím, prečo tí ľudia majú pocit, že ja potrebujem tie rady od nich. To je také fakt to, čo ma dokáže fakt, že vytočiť, keď takéto niečo príde. Ja. Že hej, keď mi niekto napíše, ty hnusná piča, a si viem, OK, proste hej. Je mi to jedno. A ale... ja akože takéto navzhľad, tak akože kedy sa ma dotýkalo na váhu, lebo tak mala som s tým problémy, ale už som také, že už jedným uchom, no druhým von, že fakt to ani neregistrujem, ale ako sem tam príde niečo, čo ma fakt, že rozčulí, ako nejaký taký komplexný názor, ktorý je úplne mimo. A teraz si spomenula, to si mi nadhodila, že si mala problémy s jedlom. Mm-hmm. Ty si natočila vlastne video o anorexii na YouTube, ktoré včera, keď som si naň klikla, má skoro 2 milióny views. Že? Fakt? Mm-hmm. 1,8 alebo 9 alebo tak. Ako si na tom teraz jedlom? Však to bolo nedávno, to bolo koľko? 2018-19? Nie, to bolo 2015 podľa mňa. 15? Mm-hmm, to je, že kľudne, že 8 rokov dozadu. To už je dosť, ale neviem, prečo som myslela, že 18. Nie, to, bolo, to som bola malá. Akože to som ešte si len začínala v 2016, najúspešnejšie video slovenského YouTube v roku 2016. Mám to no, tu napísané. Takže 2016 a vieš čo, ja si myslím, že vďaka aj zdravému vzťahu, že som na tom oveľa lepšie teraz, lebo môj frajer je taký, že fakt, že ma úplne supportuje, nielen v jedení, ale fakt akože ma vyzdvihuje. Plus trošku som ako keby aj dorastla do toho svojho typu postavy, že ja som, vieš, ja mám, že úzky pás, široké boky, mňa to vždy trápilo, ale tak teraz už to viem predať ako hold, lebo cvičím a proste už sa mi tak vyformovala postava, že aj výškovo som do toho dorastla. Myslím si, že ma to určite nejakým spôsobom ovplyvnilo, že asi sa už na jedlo nikdy nebudem pozrieť len ako na jedlo, lebo bohužiaľ proste po tých rokoch počítania si kalórií viem presne, keď vidím tanier, tak vidím čísla, že viem koľko čo má. Sú lepšie obdobia a sú horšie obdobia, ale nemyslím si, že by som do toho dokázala spadnúť. Paradoxne pre mňa ešte horšie ako anorexia bolo to binge eating, čo nasledovalo potom, čo som ja nevedela zastaviť. To bolo, že som išla do obchodu, nakúpila sladké, slané, zjedla to všetko, čo bolo, že niečo, čo by človek zjedol, že za týždeň snackov. A potom som si ešte na to objednala slanú čínu a potom ešte sladké palacinky, až dokedy mi nebolo, že sa mi chcelo zomrieť. A som iba plakala, prejedená, s bolavým bruchom.
Nevedela som sa pohnúť, do ďalšieho dňa mi bolo zle a potom zase odznova. A ja po anorexii som strašne dlho mala toto binge eating obdobie, že som proste videla čokoládu a som si musela kúpiť 4 a 4 zjesť na posedenie a nevedela som to zastaviť. A to bolo pre mňa strašne ťažké, lebo v tom období, keď som to mala tak najviac, som sa bala, že to už nikdy neskončí. Lebo tie moje chute prepnuté boli tak strašne sa nedali ovplyvniť, že ja sa cítila najhoršie, no stop som chodila nafúknutá, iba veľké obličie, aby som skrývala to, že som bingeovala, že som 4 hodiny tlačila brutálne porcie všetkého sacharidového do seba, že to bolo ťažšie ako anorexia. A čo tvoja cukrovka? Najhoršie. Ja som mala, že najhoršie výsledky. Fakt, že... Čiže ani to, že si vedela, že si robíš fakt ja zle po zdravotnej stránke, ťa nezastavilo. Ja som si píchala obrovské množstvo inzulínu, ktoré aj takto nestihali pokrývať, lebo som si dávala, vieš, že slané čipsy, biele rožky, do toho čokoládu, potom zase chudná slané. Vieš, ako to funguje, keď ja som mala presne toto isté. No. Tiež, že som kúpila proste v obchode plný košík jedla a všetko, čo za tú dobu, kedy som nejedla, čo som si tak v hlave ukladala, toto si dám potom, toto a zrazu som to mala všetko a v tom košíku. A ja som sa hanbila, vieš, že som bola trikrát za deň v tých našich malých potravinách pri mojom paneláku. A to ste zapamätali. A ja som presne, a ja som sa hanbila, že budem sa tváriť, že volám a že niekomu chystáme oslavu a takéto, že ja som proste pred našimi, keď mali prísť na návštevu, musela všetko poschovávať, vieš, a že to bolo, že crazy. Ja som teda dávala toľko, ja som chodila aj na podporné fóra na binge eating a tak aj ľudia, takí, čo to mali moc v Amerike, kde je to trošku ťažšie s tými peniazmi v niektorých tých častiach, tak hovorili, že im to už moc ovplyvňuje život, lebo že oni už nemajú čo platiť nájom, lebo všetko míňajú na binge, áno. Že to už je masaker. A ako si sa potom z toho dostala? Ja som myslela, že to neskončí. Ja som to nenávidela, ja som strašne pribrala. Ja som mala skoro 80 kg vtedy, akože na moju výšku, čo teraz máme, neviem, 63 a najlepšia moja váha je 59. Tak som mala proste, že som za 4 mesiace pribrala okolo 15 kg, že bolo to na mňa hrozne vidno, lebo to strašne rýchlo išlo. To som mala takisto tiež, a tiež taká váha, no. A závodnená líčiska obrovské proste. Mala som nonstop červené oči z toho proste, jak som sa iba načgávala, jak ma napínalo, mne bývalo zle, lenže ja som nebola bulimička, ja som to nevedela aj zvyvracať. Ja som iba žrala. A pomohlo mi kniha Binge Over Brain, Brain Over Binge, Brain over binge, akože mozog cez bingeovanie. Mm-hmm. A to bolo také, že prvé, že konečne som, boli tam strašne rovnaké stavy, ja som nikoho nepoznala a ja sa hanbila o tom hovoriť, lebo sa hanbíš povedať, že zješ za 7 chlapov na posedenie. A ešte keď ti povedia ľudia, že ale veď aj ja sa prejem, občas jem 2 rezne a ja že... Nie, to vôbec ako, že prejedanie sa a binge eating no je, že úplne, že toto bolo to chorobné, keď nevieš to ovplyvniť a keď doješ tú obrovskú porciu slaného, zase prie ta chuť na tú obrovskú porciu sladkého a dookola. A že nedá sa to stopnúť. No a v tej knihe prvýkrát bol niekto, ku komu som totálne relatovala, že úplne tam boli tieto isté, že nakúpila všetko zo školského automatu, že úplne všetko a že lahla si na školskú sedačku a zaspala tam, že ju až školník budil, lebo že proste, však ja som nonstop spala, lebo to jedlo, tie množstva jedla, to sa nedalo s tým fungovať. Že jej to ovplyvňovalo kariéru a blablabla, spáš do riteľa, že už stačí, samozrejme tie chute nevieš ovplyvniť, čiže ja som, lebo to bolo tak, že jeden deň som bingeovala a potom 3 dni som snažila nejesť, čiže o to viac som potom zase bingeovala. A to bol nekonečne, čiže som povedala, že nechám to tak, nechám tie chute a oni postupne ustupovali s tým, že v tej knihe ešte boli veľmi také dobré rady na to, ako skončiť, že niečo na ten spôsob, že fakt, že si ty musíš to v hlave a že pokiaľ ty to nestopneš, tak to nestopne. A bolo to tak psychologicky dobre podané, že zrazu som mala pocit, že mám kamošku v tej babe, čo to píše. A že je cesta od teba. Áno, a že je cesta, že fakt sa to dá, lebo ona z toho dostala, až potom napísala knihu. Ja som iba potrebovala vedieť, že tam tá nádej je. Ale tento rok prejedania, kedy som mala že najhoršiu celulitidu, že ja som aj nevedela, že taká celulitida sa má dať, lenže jasné, keď zjem také množstvo tuku v priebehu pár hodín, tak on sa nemá kde uložiť, vieš, takže no ja som vyzerala najhoršie, cítila sa najhoršie, ja som bola najhorší človek, lebo som sa neznášala, takže... No. A čo vtedy tvoja kariéra? Ty si vtedy normálne točila celý ten rok videa ďalej a tvárila si sa, že je všetko v poriadku. Jo, ale to bolo hrozné, lebo to bolo fakt, že mi aj ľudia písali, že som pribrala, ja som sa cítila strašne zle. Ja si pamätám napríklad, že som musela sa potom vyhýbať aj takým, že rodinným oslavám a tak, lebo ja som vedela, že ja by som tam
nevedela to ovplyvniť a že boli vtedy, bolo to, že aj jedné Vianoce z toho a vracala som v tie Vianoce a moja mama prišla za mnou. Najprv mi hovorila počas večera, že fú, až nie toľko, že nie kvôli tomu, že mi nedopraje, ale že som mala cukrovku a videla, že tlačím pagáče, slané, sladké pečivo. A ja som, už keď som si ťa, že to nemám ovplyvniť na rodinných oslavách, tak to bola strašná hamba, ty kokos, vieš, že som bola úplne, že hotová. A ja som proste si povedala, že tak už to nejde, ja sa hanbila aj na tých videách, ja som sa hanbila, aj keď som niekde bola s kamošmi, lebo proste to nešlo, ja som chodila zo stretnutia s kamošmi skoro, len aby som sa mohla ísť domov načkávať, vieš. Čiže to bolo hrozné na moja tvorba, tak ja som bola pribratá závodnená, ja som mala také líca proste, no hrozne som sa cítila. A ľudia ti písali, že si pribrala, hej, po tým videá. A to, čo s tebou robilo, lebo ja si presne pamätám jeden moment, kedy ja som vtedy bola počas tohto obdobia v Prahe a tým, že ja som mala ešte do toho aj bipolárnu poruchu a mala som tie epizódy manické a depresia, fakt, že ja som mala vtedy že hrozné 2 roky, ale chodila som stále cvičiť na crossfit. A pamätám si, keď som raz takto prišla na tréning a tréner mi povedal niečo v takom zmysle, že Niko, ty si pribrala. A ja úplne, že pre Boha, niekto si to všimol. A ja som sa vtedy strašne hanbila, strašne. Si hovorím, dobre, tak ale on si to všimol a povedal mi to, koľko ľudí si to všimlo a nepovedalo mi to. Že ja som sa fakt strašne hanbila a pre mňa to bolo strašne také potupujúce, že ja som chcela byť proste krásna a všetko som to robila preto, aby som bola krásna a chudá a zrazu niekto prišiel a on na to poukázal, že ja som pribrala. Že no som sa vtedy toho, hrozne že zrušila. My obidve sme cvičili vlastne v tom období aj ty a ja a tiež s váhami a o to viac to vtedy ide, lebo vieš, ty naberáš svaly a ešte naberáš aj tuk, takže proste ty si že giga. A mne to tiež napríklad, že ja som už bola rozdená s Explom, ale stretávali sme sa sem tam a stretli sme sa raz v Auparku na otváračke Waflandu a povedala mi, že nepribrala si? A ja iba, že... A vieš, ja iba v hlave všetky tie filmy, že všetky tie porcie čo čgám do seba, alebo si neviem pomôcť a ja, že mne je najhoršie. No bol, ja som sa chcela zabiť, to boli hrozné roky, fakt, že... Mesiace, hrozne. A všetko to začalo tým, že ty si cítila ten nátlak, že musíš vyzerať dobre na tých videách? Mm-hmm. Alebo aký si tam mala spúšťač toho? Hej, že vlastne tá anorexia, to bolo to, že ja som proste mám typ postavy, že boky, riť, úzky pás a ja som nechápala, že nemám postavu jak Cara Delevingne alebo Victoria's Secret modelky, že to sú baby, ktoré majú aj stavbu postavy úplne inú, že rovnú takú chlapčenskú a že ja proste sa tých bokov nezbavím. Ja som nerozumela, že je viacero typov postav a že nemôžem mať tie gap a takúto medzeru medzi stiehnami a stiehna ako paličky, vieš. Čiže ja sa snažila dosiahnuť to. Lenže ja som úplne iný body type, že ja by som skôr mohla vyzerať ako Nicki Minaj, než ako Victoria's Secret modelka. Mm-hmm. A teraz si už s tým úplne zmierená, že si so sebou 100% spokojná alebo máš stále občas také myšlienky? Akože nemám rada veci na sebe. Niektoré, vieš, na niektorých fotkách nemám rada svoje stiehna a svoje lítka, ale nosím outfity a vieš, že mňa väčšinou deformuje oblečenie, čiže ja viem, že ja vyzlečená fakt vyzerám dobre, čiže som taká, že... To je ale cesta. Hej, že snažím sa proste... Nemôžem to mať všetko. A ja viem proste, že ja z tých stiehen nezbavím, ani keby nejem, lebo proste, akože určite by som mohla byť chučia, ak som teraz, ale viem, že ten body type, že vlastne tomu typu postavy, ktorý mám, že sa hodí tá váha, ktorú mám, takže som taká, že viem to pimpovať, snažím sa proste chodím do fitka, snažím sa mať krajšie, vyrysovanejšie ruky. Sú veci, na ktorých viem pracovať, sú veci, ktoré neovplyvním, proste to, že mám kolena ako dve tváre, proste fakt. Skryté deti. Áno, áno, úplne akože, bohužiaľ. Ale si OK, hej, že sa ráno zobudíš a nejdeš najprv do zrkadla pozrieť sa, že môžem ísť vôbec medzi ľudí? Nie, ale mala som to a som strašne rada, že to nemám. To bolo presne ako to obdobie, keď som sa nenávidela, lebo to ti tak ovplyvňuje celý život. To je proste... Všetko, no. Že už teraz nechápem, jak som mohla vstávať s tým, že som sa nenávidela. And I did, vieš, že ja som fakt, že ja som sa neznašala, jak som vyzerala. A ja som teraz iba najšťastnejšia. Vlastne ja som včera dala aj na storku fotky z toho obdobia, keď som sa neznašala. Akože verím, že keď mi niekto poradil s obliekaním, tak by som sa mala trošku radšej, ale fakt, že som rada, že nevstávam s tým, že sa nenávidím, lebo to bolo, že hrozné. To bolo, ja nechápem, ja som išla do roboty, o toho horšie sa mi robilo, točilo si, pretože sa máš natáčať, keď sa neznášaš. Mm-hmm. Keď sa pozrieš na seba, povieš si, že... Hej, že ty si ohavná. Vieš, čo mne príde, že čím viac je človek na očiach,
tým viac má nejaké, tým viac je psychicky dodrbaný a tým viac to tají. Že mám taký pocit, že s veľa ľuďmi, ktorí sú takí, že buď pôsobia na YouTube alebo na Instagrame, alebo majú fakt, že tú fanúšikovskú nejakú základňu, poznajú ich ľudia, tak proste majú nejaké tie psychické problémy, aj možno z toho prostredia, v ktorom sú, vyrastajú, lebo však ty koľko rokov si v tom a začala si, keď si bola úplne vlastne dieťa, lebo 12 si dieťa. A príde mi, že tí ľudia s tým nechcú ísť von a skrývajú to. Že majú proste strašne veľa takých nejakých psychických problémov. A my sme sa pred nejakou dobou bavili spolu a ja som mala také zlé obdobie, kedy ja som sa objednala proste do jednej psychologickej ambulancie, respektíve k takej jednej terapeutke a som mala pocit, že to fakt potrebujem. To bolo nedávno a potom mi napísali, že ma nevezmu, lebo že majú plno. Ja som sa z toho úplne zrútila, lebo som plakala doma, že ma proste ani v Cvokhause nechcú a tak. A vtedy som ti to napísala a ty si povedala, že tiež hľadáš psychologa. Mm-hmm. Takže tiež máš nejaké také veci, čo potrebuješ riešiť. Ja som sa na to nechcela pýtať, vtedy hovorím si, že každý potrebuje psychologa sa akože ísť pobaviť. Ale akože to je pravda, no. Akože každého by som poslala, nech sa ide troška pobaviť a určite by niečo našiel. Ale máš pocit, že ťa toto všetko nejakým spôsobom poznačilo? Lebo si povedala, že mávaš z toho úzkosti, z toho, čo sa deje a z toho, že máš na seba stále ten tlak a chceš byť najlepšia, dokonalá, všetko robiť dokonalo a nechceš oddychovať, lebo sa cítiš neproduktívne. Mm-hmm. Ja si myslím, že mňa to úplne psychicky zničilo a budem to musieť čoskoro riešiť, lebo uvedomila som si to tak akože viac, keď som sa bavila o tom so svojou najlepšou kamoškou a keď som videla dokument Justina Biebera, kde on hovoril, že jemu sa všetok dopamín uvoľní, keď je na stage, keď má tour a proste dá tam všetku energiu von a je úplne jak na drogách, že so high, že úplne najviac, najlepšie. Potom mu skončí tour a má hlboké depresie a musí brať drogy a látky a myslím si, že on však sa aj priznal za lieky a podobné veci. A ja to mám veľmi podobne vo svojom živote, lebo ja mám strašne vysoké highs. Vieš, som v New Yorku s ASAPom Rockym na party, letím business class, príde mi zákazka, moja dream, ja neviem, napríklad tak je pre mňa spolupráca s Tezenisom a idem s nimi do Talianska a mám proste najlepšie 3 dni. A potom som týždeň tu v normálnom živote, ktorý je aj tak oveľa lepší, ako keby proste si to porovnám s tým, s čím niekedy musím napríklad v robote dealovať, mám mamina, vieš. Mm. A že ja si tu zavrám do štúdia, stále si môžem kreatívne. Ale mne už to príde oproti tomu, čo som zažila, tak obyčajné, že moje telo už nemá dostatok tých hormónov šťastia, aby to pokrylo, lebo som ich všetky vytrieskala na tieto high udalosti, jak Justin na stage, a ja neviem byť šťastná. A ja si myslím, že tieto výkyvy hormónov, lebo veľa to má s tým oxytocínom, dopamínom, adrenalínom a podobne, mi spôsobili nejakú nerovnováhu v mozgu, ktorú budem musieť teraz ísť nejak vyriešiť a možno pomenovať ako nejakú diagnózu, lebo vlastne to, že mám úzkostné stavy, je to, že som nervózna, proste mám dýchavičnosť. Chvíľku som taká, že neviem, že či musím úplne sa rozmrkovať, že neviem, či som v sne alebo v realite, že úplne sa disociujem od seba, že úplne proste mi odíde, necítim si ruky, nohy, proste mám pocit, že sa mi sníva. Najhorší stav, neznášam to. Potom mi začne bušiť srdce a hovorím Lukášovi, že ja si budem musieť ísť na pohotovosť, lebo mi je zle, ale ty máš len taký pocit, že zomreš, tebe normálne nič nie je. A do toho mám depresívne epizódy, kedy mám mesiac v kuse po sebe rána, kedy sa zobudím, nevidím ničom zmysel, aj keď ma čakajú dobré veci, aj keby mi dal niekto, že tu máš dom v Amerike, letenky nekonečný budget, tu si to choď užívať, nič to so mnou nespravil, lebo by som chcela zomrieť. Áno, ale že aby sa ani nezačal deň. A mala som pred 2 rokmi takú depresívnu epizódu, ktorá som myslela, že som totálne v prdeli, lebo som zvyknutá, že to trvá týždeň, 2-3, že proste iba, že sa prekusnem cez to ráno, vstanem, proste poviem si, že si nemôžem nič spraviť, lebo však moje rodičia by sa zbláznili a viem, že proste to tu má nejaký zmysel, prekonám to a viem, že po tých 3 týždňoch príde dobré obdobie, lenže ja som mala v roku 2021 to depresívne obdobie 5 mesiacov a to bolo, že peklo, že pamätám si jednu prechádzku, čo ma frajer zobral, že on už bol bezradný, on už nevedel, čo ma so mnou robiť. My sa nechcel, že obliecť, zuby umyť, osprchovať, absolútne. Ja som 3 dní dokázala preležať pod dekou. A iba si pamätám, že sa prechádzame okolo Kuchajdy, lebo ma zobral, že von aspoň na slnko sa prejsť, že tam normálne pobehovali deti, kopali si loptu, fungovali proste ľudia,
prechádzali sme sa, všetci tam mali nejakú emóciu a ja som necítila, že nič. To nebolo, že ja som bola smutná. Ale ja som až tamu tak reálne povedala, že Lukáš, že ja nevládzem žiť. Proste, že ja toto prázdno už nedávam. Žiadna motivácia do roboty, žiadna motivácia na to sa vôbec nadýchnuť a chce dýchať. Motivácia sa dať ráno dokopy, nula. To bolo tak dlhé obdobie depresie, že aj odtedy sa strašne bojím vždy, že mi to ostane. Že napríklad mala som to aj teraz, minulý mesiac, že ráno som sa zobudila, nič mi nedávalo zmysel. Hovorím si, že okej, už musím začať chodiť doktorovi, že na to musí byť aspoň lieky alebo niečo. A vždy, keď to už príde, tak sa bojím, že to bude trvať tak dlho. Lebo keď ti tak dlho veci nedávajú zmysel a vieš, dojdem na tréning a ja milujem moju trénerku, my sme kamošky, ona je skvelý človek. Ale 4-krát sa ma spýta, prečo som smutná alebo čo mi je. A ja som iba ráda, že som tam vôbec dokázala dojsť, aby som úplne nevzdala život a aby som aspoň rutinne zvládala tie veci, ktoré mám naordinované, že na autopilota ich dala a ten človek sa ma spýta, že čo mi je, alebo čo som smutná, alebo čo si taká bez nálady. A to ani nemá odpoveď. Áno. Lebo ty nevieš. Ja, a ja som iba, že mne sa nechce žiť. Proste mne sa nechce žiť. A vtedy by som iba chcela nejaké zázračné lieky, ale vieš, že mohla by som si dať drogy. Mohla by som si dať lieky a vedela by som si zohnať obi dvoje, ale vedela by som, že to by bol moment, kedy by som už úplne skončila. Čiže že sama si naordinovať Xanače alebo Lexauriny. Že proste, vieš, že mám k tomu prístup, ale nechcem to robiť, lebo viem, že už som dosť dobrzaná. A vrátim sa k tvojej otázke. Myslím si, že je to tým, že som začala tak skoro a že som strašne skoro prežila strašne veľa vecí a strašne veľa emócií a môj mozog mu proste jeblo. Takže ja neviem, jak teraz z toho, lebo mne sa striedajú, že depresie s totálnymi panikami, úzkosťami a pocitmi nedostatočnosti. A iba si niekedy poviem, že poprvé, aké to asi je, že ako zdravý človek a nemá tieto problémy, ale to si hovoríme aj pri cukrovke. A po druhé, že najhoršie je, že ja nemôžem vynechať robotu a sú niekedy by som ju strašne rada vynechala, lebo čo napíšeš klientovi? Už som párkrát napísala, že som chorá, lebo to bolo tak zle, že som musela napísať, že som chorá. Ale keď to trvá dlhšie, tie 3 týždne a ja mám urobiť za tie 3 týždne 3 výstupy pre klienta, tak nemôžem napísať, prepáčte, mám depresiu a mne sa nechce žiť a ráno vstať, takže musíme to posunúť, lebo klient, že ježiš, henta pošahaná, zoberme niekoho iného. Lebo klientovi je, hej, klientovi je to jedno. Čiže ty nemôžeš byť taký otvorený, lebo z choroby, chrypky, sa vyliečiš. Ale proste z depresie sa len tak nevyliečíš a klient, na čo má dealovať s tvojim šitom, keď si možno aj z niekoho iného, vieš? Ono ani nie, že sa nevyliečíš. Ty sa môžeš vyliečiť a môže napríklad tá epizóda trvať krátko, len problém je, že ty nemôžeš tomu človeku povedať, že máš depresiu, lebo keby tá depresia trvala 3 týždňa, rovnako 3 týždňa bude trvať aj ten COVID, mm-hmm. Tak on skôr povie a počká a bude v pohode s tým, že dobre, máš COVID, nemôžeš za to, okej, okay, vyliečíš sa. Lebo kto nemá depresiu, nechápe, že ty nevieš. Áno, že nevieš. Že sorry, mám depresiu, nemôžem urobiť výstup, lebo pre mňa usmievať sa na kameru so špirálou je teraz úplne najťažšie na svete. To proste, to v živote si to neviem predstaviť, že by som toto povedala klientovi. A hej, akože jasné, že vieš sa z toho nejakým spôsobom vyliečiť, ale ja si myslím, že to je taká condition. Vieš, že ja nechcem ísť na lieky, lebo ja som brala lieky ako 16-ročná, antidepresíva, kvôli tomu, že som mala tie psychické problémy. Ja chodila som psychiatrovi a ja som bola úplne iný človek. Ja som stále spála a ja som bola divná a všetko som bola taká ako, nebola som smutná, nechcela sa zabiť, ale bola som jak non-stop opitá, ale v zlom slova zmysle, keď ti zle zašlape. Presne to som mala aj ja, keď som dostala prvé lieky na bipolárnu poruchu, tak ono to spravilo to, že ja som mala presne, ako si hovorila, že tie dobré úplne, že extrémy, tie zlé úplne extrémy, ale že extrémy, ale nie dobré v tom zmysle, že by som teraz cestovala po svete a mala úžasnú prácu, úžasne zarábala, ale z ničoho nič, ja som proste mala pocit, že dokážem pohnúť zo zemegulou, že úplne, že milión energie, že úplne som bola ako šialená. A to ja nemôžem mať bipolárnu? Lebo ja to mám veľmi podobné. Akože fakt, že veľmi, že feeling myself a proste úplne najviac a úplne Môžeš, akože ja ťa nediagnostikujem, ale určite môžeš. Ale môžeš sa zamerať aj na toto, hej. Akože je to určite jedna z možností, určite nejaké F-ko tam bude. Moma priznala v podcaste, že má možno bipolárnu, ale aj Kanye má, takže ja som s tým pohode. A presne, keď som dostala tie lieky, tak sa stalo to, že mne sa tie fázy znížili, že na nulu, že obidve, že to nebolo, že ono malo spraviť to, že ti to ako keby stiahne. Aj ten plus, aj ten minus, že stále budeš mať, ale proste také tie normálne, ako bežný človek. A stalo sa to, že mne to proste stiahlo, že na nulu. Že aj zombie. To, aj to. A ja som zrazu bola, že
ja som mala pocit, že sa aj pomalšie hýbe. Mm-hmm. Mne povedala kamoška, že konečne má pocit, že ju počúvam. Lebo mm-hmm. ja som dovtedy bola úplne, že proste, že stále niečo. Ja som vtedy bola v Prahe, robila som v takej reklamke a ja som normálne, keď som mala tie manické epizódy, ja som musela v práci stať. My sme vtedy mali klienta Ferrero a mm-hmm. oni mali tie veľké, veľké pyramídy, vieš, na Vianoce. A my sme to mali v krabiciach tej agentúre. Ja som normálne na stôl položila tú krabicu, na to som dala notebook, stala som pri tom a normálne som celých 8 hodín takto nohami dupala, chodila, lebo ja som sa nevedela zastaviť. A fakt tie lieky spravili to, že ja som zrazu bola taká, že nechceš sa zabiť v tých mínusových, nechceš ani proste pohnúť svetom v tých plusových, lebo tých zrazu nemáš a tebe je všetko jedno. Že ja som bola úplne, že... Vieš, ale nie je to fascinujúce, jak nás vlastná hlava dokáže proste zradiť? Vieš, prečo nemôžeme byť len, že v pohode a robiť si svoje? Prečo tie, neviem, či to sú nejaké neurotransmitery, zle fungujú, ale... Normálny, no. Že proste... Vieš, že napríklad sa aj toho bojím, že ja viem, že ja som brutálne rizikovým adeptom na poporodnú depresiu. A na to, že ja nebudem mať rada svoje dieťa najprv. Že mňa to tak desí, lebo ja viem, aké to mám. A teraz si hovorím v tých depresívnych epizódach, že aj by som chcela dieťa, ale čo ráno? Čo mu poviem, že prepáči, hele, I don't feel like living today. Vieš, že nakrm sa sám. Vieš, a ja to neviem ovplyvniť tedy. Ja vtedy by som... Mne bolo všetko jedno. Mne by vtedy bolo asi jedno, že by sa frajer so mnou rozišiel. Že ja mám také tie depresie. Že ja som povedal, že keď mi frajer povedal, že som mnou rozišiel, tak som, že pritom normálne teraz by som, chápeš, bola hotová z toho, ale že v tých depresívnych epizódach som, že okej. Okay. Že som na neho zlá, lebo mi je to jedno. Že zlá, je jedno. Taká nejaká proste, lebo nemám chuť sa snažiť. Vtedy môj sexuálny život neexistuje vôbec. Že niečo ako chuť na sex, absolútne. Vôbec. Že proste to ti ovplyvní každú jednu sféru tvojho života. A nemôžeš, že nič s tým spraviť. Ako často sa to deje? Akože tieto Hovorila si minulý mesiac, nie? Mm. Takže to sa deje teraz. No, jasné. Akože tie depresívne... Vieš, niekedy je 2 mesiace pauza, mám to týždeň. Niekedy je mesiac pauza, mám to 2 týždne. A do toho sú neutrálne fázy, čo si myslím, že som teraz. A do toho sú totálne prehajpované, kedy mám úplne proste sebavedomé výstupy a úplne vtedy aj nakupujem iné veci. Kúpila ale som si rúžový kožuch. Teraz by som ťa už, myslím, vedela diagnostikovať. Ty si opísala proste môj život pred 3 rokmi. To bolo, že presne, že a vždy väčšinou to bolo, že prišla tá manická fáza, to trvalo, dajme tomu, týždeň, 3 dni, no. 5 dní. Potom bola tá neutrálna pár dní. Áno, je krátka. Je krátka. Potom je, že deň, dva, tri, niekoľko bolo také, že nič. Som bola taká, že OK. Zo začiatku som nevedela, čo sa deje. A potom som už ale vedela, že vždy po manickej príde. A ono tak postupne ide do tej depresie. A ty to nevieš. To není, že by si si povedala, že OK, tak zajtra príde depresia a ty sa zobudíš, OK, dneska mám depresiu. Ty si to nikdy neuvedomíš, keď ona príde. Presne. Ty už iba, že kedy to stihlo dojsť? Áno, že ty už 4 dní ležíš v posteli a potom si pieš. Hej, ja normálne mám zimomriavky, lebo presne, že ja sa teším v tej normálnej fáze, že konečne je to nejaký, ako je to, že som, vieš, ale ja sa to nepomenovávala, že som v pohode proste teraz. Zrazu iba večer už mi je tak nejako a ráno sa chcem, že zabiť, keď otvorím oči. Mm-hmm. A vieš, a potom iba ani neviem, ako to prejde. Zas to prejde, som v pohode, potom si 3 dní na obede mám ružové kožuchy a... Ma čaká akurát v PO boxe a potom som v pohode. Počas tých pulsových som ja tiež vždy robila proste úplne presne takéto veci, akože úplne presne, ako normálne sa niekde objedná a ja rovno napíše, dobrý deň, že ja som F-ko 31, len potrebujem, aby ste mi to akože potvrdili a naordinovali nejaké lieky. No akože presne toto, čo hovoríš, presne tak som to mávala. A potom ja som vlastne začala brať lieky. Najhoršie je, že keď tvoje manické ja objedná ružový kabát do tvoje depresívneho musí zaplatiť, že to je iba také, že what a fuck girl. Takže musím to ich rýchlo dneska zobrať, kým je čas, aby si ho neposlala naspäť. A ono, lebo vieš, veľakrát si ľudia myslia, ktorí majú len také, že sa im menia nálady počas dňa. No, ja som, že áno, mám depky a ja som bipolárna, lebo proste ráno som bola šťastná a teraz už som smutná, lebo ma niekto nasral. Ja keď toto počujem, ja si hovorím, že hovno, si ani bipolárna, proste náladová. A to je úplne, že niečo iné. Ty si kráva iba. A nie, že to sa, vedia, mne sa bežne menia nálady, že sa zobudím šťastná. Dneska som sa napríklad zobudila nasratá, neviem prečo, lebo ráno som
zrazu stala. A vôbec si hovorím, že bože, ďalší deň. Vieš, niekedy mám také dni. Ďakujem. Nie, akože to nie nejako nič spojené s tým. Takže ja tiež v poslednej dobe som mala dlhodobo pocit, že neboli to depresie, lebo ja poznám už ten pocit, keď som tam. Toho ale bolo to, ničoho. Toho ničoho. Áno. Ale bolo to takéto, že ako keby som bola, ja si to stále predstavujem ako takýto útvar mm-hmm. a že som niekde tu hore a chodím takto po tej hrane a že kedykoľvek môžem proste spadnúť dole. Mm-hmm. Že úplne ja sa tak cítim často, že som na tej hrane, že stačí len troška a som v tej depresii, ale držím sa stále na tej hrane a dlhodobo som to teraz také mala. Ale neprišla si na to, že čo to spúšťa? U mňa to bolo s jedlom spojené. Mm-hmm. Že u mňa, ja som mala celú bipolárnu poruchu spojenú s jedlom, že ja som aj brala lieky v podstate možno 3 roky celú dobu, čo som, kedy to bolo so mnou a s jedlom úplne, že extrémne najhoršie. Totiž ja som, aspoň si to tak myslím, že mne sa spustila bipolárna porucha 2 mesiace potom, som mala prvú epizódu, ako som mala zápal mozgových blán. Mm-hmm. A poznám ešte jedného človeka, ktorý tiež po zápale mozgových blán sa mu tiež spustila. Akože ja som na to musela mať nejakú predispozíciu. Mm-hmm. Mala som tie faktory aj v detstve, že ja som mala vlastne celý život, som smerovala k tomu, že nejaké F-ko príde proste, určite. A tiež, ako si povedala aj tú poporodnú depresiu, ja tiež mám v hlave takéto, že ja nemôžem mať deti, lebo ja ich nebudem mať rada. Ja si nebudem vedieť vytvoriť Same. Ten citový vzťah s tými deťmi. A vieš, ak sa vysvetlíš svojemu relatívne normálnemu priateľovi? Že proste, sorry, ale že ja som totálne fucked up v hlave, lebo ja to Lukášovi stále hovorím, a že však, ale jak by si mohla nemať rada svoje deti? No, a ešte tak, ako ja nemám rada život v tých epizodách a seba, a proste, ako sa mi nechce žiť, tak nebudem mať vzťah, vieš, že... Presne, akože to úplne, úplne presne chápem, lebo tiež mám úplne takúto myšlienku, že ja viem, aké sú tie stavy tej prázdnoty a toho úplného temna. Áno. A keby sa to temno, stalo, presne, to keby to. Sa to stalo potom, tak akože ja si viem predstaviť to, že ja zavriem dvere a nechám to dieťa revať a proste ja chcem byť v tom svojom temne sama. Mm-hmm. A viem si to úplne predstaviť. Až nechciš byť sebecká v tom, vieš, matka jasné. ti povie, že no ale to sa nestane, ty proste budeš mať rada to dieťa. Mne toto mamina hovorí, ale ty si nezažila depresie. No presne, to je to, ako že... Že nedokážeš že ovplyvniť nič. No, že zrazu... Aj keď chceš. Áno. No nechceš vtedy. No, to ani není, že... Keby že chceš, lebo mne to napríklad bývalý často hovoril, ja som mávala vtedy som mala naposledy ešte nejaké posledné epizódy, po COVID myslím, že ja od COVIDu, ako začala prvá vlna, odvtedy som prestala brať lieky, ale dovtedy, lebo vtedy som začala, ako keby som sa tak s tým jedlom, že viac skamošila, dajme tomu, začala som jesť normálne, že som sa tak akože z toho začala dostávať von. Ale fakt, že tie posledné depresie boli také, že on mi stále hovoril, no ale ja keď som smutný, ja proste len vstanem z postele. A ja že... Toto, presne. Lenže to není smutok. Nemáš keď vôľu, som smutná, nemáš tiež, pevnú vôľu. Hej, ale ja tiež keď som smutná, vstanem z postele a idem na tréning, ale keď som depresívna, no tak to je v prdeli. Že to je, že ty kokos. Áno, no. Akože ja som mňa vždy držalo pri živote to, že ja som si vždy povedala, už potom neskôr, že už keď som si uvedomila, že áno, som zase v tom, tak som si povedala, že dobre, už som videla v hlave taký ten opakujúci sa vzorec, že už som vedela, že ide toto a potom príde tá depresia a že ona má koniec. Čiže ja potom už po pol roku týchto striedaní, tých fáz som si povedala, že v pohode, ale čak ono to skončí. No a ja som, a ja som taká, že bola v tej to iba posteli. Prežijem, presne, áno, že to iba treba čakáš. Prežiť, hej, presne, toto aj ja mám posledné, tie posledné mesiace, že už som taká, že jediné mňa čo desí, ale v tej fáze mi to je aj tak jedno celkom, ale že proste, že to bude trvať ak tedy tých 5 mesiacov, že to bolo, že fakt najhoršie, to dlho, no. Že to už ja som bola, ja som nevidela zmysel v ničom, ale naozaj, že teraz, keď to trvá tak kratšie, tak som taká, že prešlo to aj pred tými 6 týždňami, prejde to aj teraz, proste just hold on, proste chodba autopilota, ale vtedy pre mňa akákoľvek interakcia s ľuďmi, či ísť napríklad aj s vami na stretko, či ísť na ten tréning, alebo sa stretnúť s frajerovou rodinou, je pre mňa, že ja mám toľko to energie left a ešte keď sa ma na tréningu trenérka spýta, že čo mi je, čo mám taký výraz, prečo som taká smutná, ako môže pomôcť, tak je to v prdeli, lebo tá energia jediná, ktorú som mala, sa musela vywastiť na nejaké vysvetľovanie a ja vtedy fakt na to nemám. Ja potrebujem proste prežiť. Ja potrebujem základné životné funkcie udržať a prežiť a čakať, kým to prejde. A keď sa ma do toho niekto spýta, že čo mi je, tak to je, že tak obťažujúce. Mm-hmm. A ako sa prejavujú tie, keď si povedala, že tie tvoje, keď si kúpuješ ružové tie kožuchy, čo sa deje počas tých... Ja iba, vieš čo? Presne si to tak poviem, že v depresívnej
epizóde nechápem, ako môžem mať niekedy tie mánie a v manickej... Opačne. Ako, manickej je taká, že oh, život je skvelý, oh my god, ja už vlastne mám depresiu. Vieš, že v tej mám pocit, že som Hannah Montana, že zvládnem všetko a pôjdem do Ameriky a moja kozmetika bude najlepšia a proste... A nechápem, jak môžem niekedy vstať s tým, že sa mi nechce žiť. A potom samozrejme mi to život ukáže, jak sa tak môžem zobudiť. Čiže to je iba, že pre mňa že strašný kontrast, že brutálny, že mám pocit, že I'm on the top of the world a že dokážem všetko, zvládnem všetko, som najlepšia, som húževnatá, idem si robiť 4 deti, budem matka jak Kylie Jenner, boss bitch mom, whatsoever. A potom samozrejme má depresia zase uvedie do reality. Uh-huh, to som mala presne takto isto, no. A presne to, čo si povedala, že počas tej manie, ja som neverila tomu, že môže existovať niečo ako depresia. A že hovorila som si, padneš. Že to už nikdy. To ano. Ja som tu a toto som ja a moje skutočné ja a pôjdeme do bitvetu. Áno, presne. A potom depresia iba, že jak mi šíbalo. Že no, proste... hej, že a stále som to popierala. Že v tom, v čom som momentálne bola, ja som popierala to, čo bolo predtým. Že ano. To sa asi nestalo, alebo tak fakt, že... A... Pardon, inak to mi pípal, že senzor na cukrovku. Teraz bude pípať každých 15 minút. Aha, dobre, tak to by sme mohli zvládnuť, ak to ešte znova pípne. Že ja napríklad, keď mi to diagnostikovali, tak som si tak hovorila, že no dobre, tak super, tak teraz to akože idú liečiť a potom mi dali tie lieky a zrazu mi zobrali tie mánie a ja som ich chcela. Ja som nechcela, aby mi niekto zobral teraz to moje, dobre. To ja, tá, že čo dokáže. Že aspoň tie 3 dni v mesiaci, kedy si okej. Okay. Áno, tie najlepšie veci som vymyslela vtedy, že proste ja budem robiť toto, takýto projekt, inak takýto ja videa. Inak aj ja vtedy inak vymyslím fakt, že najlepšie veci. Lenže potom ich nemá kto zrealizovať, lebo to už asi však mesiacu depresiu. Čiže čakám na ďalšiu malickú fázu, kedy bude schopná ich exekutovať. No. Je to akože strašné a hlavne hrozná je tá liečba. Lebo ono, keď ale super, inak prvý rieky, podcast, ktorého vychádzam s diagnózou. Inak hej, hneď som ti dala už aj vieš, F31, máme rovnakú. Ja som strašne chcela... Matching! Ja som strašne chcela urobiť podcast s nejakým bipolárnym. There you go. Tak počkaj, ja si ešte počkám na oficiálny papier, hej, nech to máme akože podložené. A potom prídeš druhýkrát. Áno. Tak výborne, tak to sa teším, potom sa o tom pobavíme, že kedy to... Ale aj tak ma zaujíma, kedy to vzniklo, kedy sa ti toto začalo prejavovať? Vieš čo, mne mamina hovorila, že keď som bola malá, že už som vtedy mala také reči a to ja si nepamätám. No počkaj, to je dosť dávno, to som nečakala, no, že až tak že, dávno. Že keď som bola malá, že som za ňou chodila, to fakt si nepamätám, ale že som chodila, že mami, ja sa nemám z čoho tešiť, mňa nič nebaví. A že ona bola taká, že divná z toho, lebo život nepočula to od malých detí. Potom mi to celú pubertu vôbec som nemala tieto stavy a pocity a potom až keď som začala po rozchode bývať sama. V 2018. Počka, to sa deje odvtedy už? No. Ty od 2018 máš tieto pravidelne. Mm-hmm. Čo je za rok? Ty 4 roky si mala pocit, že to je tak v poriadku. Nie práve, že ale že keď som mala napríklad normálnu fázu, že takú neutrálnu, tak som sa totálne z toho vyplakala, že ja už to nezvládam a potom som zase išla ďalej. Ale teraz už cítim, aj keď viem, ako mi to ovplyvňuje vzťah, aj kariéru, že proste treba s tým niečo robiť, lebo už to je neúnosné. A už sa každá z tých fáz keby zhoršuje. Áno, to sa zhoršuje a predlžuje. No. Skracujú sa manické, predlžujú sa depresívne. Presne toto mám pocit, že ja to nechávam tak, že je to horšie. Že vtedy to bolo také, ako, že dalo sa to prežiť, ale mám pocit, že každý rok je to fakt oveľa väčšia záťaž a normálne, že pre mňa, že až nereálne cítiť tú ťahu, ťaž toho. Mhm. Takže ako áno, hej, že už dlho. Len vieš, keď máš veľa roboty a proste life going on, tak si to nepripúšťaš, až dokedy ťa to nedoženie, že vlastne život už tak sa nedá viesť. No áno, že vlastne by niekto mohol si povedať, že bože, ona má že úplne vysnívaný život, úžasný proste. Niekto to môže vnímať, takže chci iba natáča videá a potom tie videá dá na Instagram a zarába z toho strašné prachy a proste úžasný život. No a polku času na druhej z toho strane, nič neteší vlastne. Lebo... A na druhej strane je presne to, že vlastne ty sa budíš s tým, že Že tieto veci sú ti všetky jedno. Že proste, že všetko ti je jedno. Že fakt, že sú dni, kedy by som vymenila toto všetko, čo mám za to, aby som to v hlave mala v poriadku, aké by, lebo je to hrozne ťažké, že ty si tie veci ani neužiješ v tých horších fázach, v tých proste ťažších dňoch. Takže a preto potom... chcem nájsť ten balans, aby aspoň, keď už fakt idem jak múlica, tak aspoň, aby som si tie veci vedela užívať, lebo neviem zatiaľ. V tom ale
Ja som tiež sa snažila dlho nájsť ten balans, že som si tak sama hovorila. Ja som totiž mala, predtým, než som vôbec vedela, že nejaká taká diagnóza existuje, tak ja som si stále hovorila, že to ja som príliš slabá. Mm-hmm. Lebo ja som to mala vždy spojené s tým jedlom. Že ja som proste držala, že extrémna dieta, nič som nejedla. A to som mala stále spojené s tou mániou. Že vždy, keď ja som ako keby začala tú nejakú novú dietu a povedala som si tak teraz, to prestanem jesť toto, toto, toto a začnem, začala som. A ja už po dvoch dňoch, ako som cítila, že už je troška lepšie, začala som cvičiť, že už som sa lepšie cítila. V momente ja som začala byť šťastná. A to moje také šťastie, takéto normálne, mi prešlo až do toho, že ja som bola, že presne, že mne sa spustili tieto fázy. A vždy to preto začalo tým plusovým, lebo ja som vždy začala, viem, že ja si pamätám, že ja som mala prvú depresiu, to bolo v auguste, bola som v Norsku, ja som sa vtedy chcela zabiť, ja som si povedala, že ja nikdy nebudem krásna. Proste, že ja, to fakt trvalo mesiac. Mm-hmm. Že reálne to bol môj prvý mesiac na doktoráte, ja som bola najprv že v Amerike, potom som bola v Norsku, úplne som si hovorila, že úplne vysnívaný život, toto som chcela, chcela som byť proste robiť na tom urýchľovači. Prišlo to skôr. Mám si to ísť vypnúť? Nemusíš, akože nemusíš len, ale neumrieš tu? Alebo no, tak nie, akože potrebujem sa dať insulín tak do pol hodiny. Aha, takže dobre. To do pol hodiny skončíme. Čiže ja som mala taký, že úplne že vysnívaný život, že to, čo som chcela, tam som sa dostala, proste úplne to bolo skvelé, ale ja som si uvedomovala to, že teraz by som mala byť šťastná, ale každým dňom to bolo, že horšie, horšie, horšie a presne ja som vtedy sa začala strašne prejedať polku augusta v tom Norsku. Presne, že ja som, my sme išli proste na večeru so spolužiakmi a potom ja som večer šla do obchodu, nakúpila som tam veci a ráno ja som chodila na raňajky na hoteli najprv ráno o 6, lebo oni ešte spali a potom s nimi druhý krát. Áno. A ja som jedla, že obrovské množstva jedla. Áno. A ja som v tom Norsku vtedy hrozne pribrala za ten mesiac, za tie 2 týždne a na konci toho augusta som zrazu bola, že veľká, nič mi nebolo dobré, ja som vonka bola zima, ja som chodila v šatách, lebo to bolo jediné, čo som si vedela obliesť. A vtedy som sa úplne zosypala, že to nezvládam, že to je už tak dlho. A popri tom to mňa čakalo, že oveľa horšie obdobie. Fakt, že z toho Norska som sa vrátila, začala som cvičiť a pár dní bolo takých, že presne taký ten neutrál. A potom začala som zase jesť podľa tých svojich plánov, podľa toho, čo je dobre, čo nie je dobre. A úplne som vyletela, že extrémne, extrémne som vyletela. A potom som pri prvom porušení, akože fakt, že prvé porušenie toho, som padla dole a zase chvíľu bolo, že nič. A potom som si uvedomila, že dobre, ja som to porušila, a vystúpila som z toho svojho a už nie som v tom režime a zase som padla do tých minusov. Ano. A potom to bolo, že ja som to mala vždy spojené s tým jedlom, stále. Mhm. Ale ono to začalo tým, ale to ukončenie už, lebo ja keď som bola v tej depresii, ja som nedokázala vtedy začať cvičiť, začať jesť zdravo alebo niečo. Čiže ja som musela počkať, kým to odoznie, až potom som mohla znova začať. Čiže ja som to mala stále spojené s jedlom, ale fakt to bolo, že presne sa tie intervaly predlžovali tej depresie a tej manie sa skracovali. A mne trvalo rok tohto, kedy som nevedela, čo sa deje, kým som si povedala, že dobre, mám nejaký problém a idem sa liečiť a sama som sa objednala na psychiatriu, šla som tam, odišla som s 3 diagnózami. Ale ja som nevedela, čo sa deje. Ja som si stále povedala, tým, že to bolo spojené s tým jedlom, že to ja nemám dosť pevnú vôľu na to, aby som to zvládla. Že ty si myslela, že to je proste len, že to je len prirodzene spojené s tým, že áno, teraz som šťastná, lebo dokážem všetko a držím tú dietu a chudnem a budem krásna a už sa dostávam do toho svojho cieľa. A potom som to porušila, že ja neviem, mne stačilo napríklad len ovoňať čokoládu. Mm-hmm. A pre mňa ovoňanie čokolády bolo, že to som nemala čo voňať a koniec a už som všetko porušila a už sa môžem prejesť. A ja som sa počas tej manickej fázy, tej úžasnej, prejedla a zrazu proste ma to strašne, že zhodilo dole. A zrazu ty, keď som bola, sa dala napríklad dokopy v rámci toho jedla, tak aj tak tie manie depresie už pokračovali? Ono to, dokopy s jedlom. To bolo tak, že ja doteraz nie som OK s jedlom. Mm-hmm. Nie, že by som nebola OK s jedlom. Ja som jem tak, ale že máš to stále in the back of the mind. Stále. Mm-hmm. Stále. To je jedna vec, že stále. A druhá vec je, že ja musím mať pod kontrolou svoj život, že ja musím si kontrolovať to, že musím napríklad cvičiť každý deň. A teraz necvičím. A ja som reálne teraz necvičila 2 týždne, lebo som bola chorá. A potom ja som sa potom vyliečila, bola som 2-3 dní v pohode, potom zase ochorel ľavý. Ale dalo sa to vyriešiť. Ja som mohla ísť, vieš, išla by som s ním, alebo bol by tam tú hodinu a tak, že mohla by som. Ale ja som, fakt, že ja teraz, za celý môj život, najdlhšie som necvičila, ešte keď som mala nejaké, že úrazy. Ale teraz, že reálne, že sú to 2 týždne, možno aj dlhšie, že ja som reálne v decembri ešte necvičila, myslím, že nie, alebo raz možno. A som s tým OK, ale to len kvôli tomu, že mám momentálne stravu krabičkovú a ja viem, že každý deň príjmem presne konkrétne počty kalórií,
ktoré je, ja to mám tak vypočítané, že viem, že nepriberiem z toho. Mm-hmm. Aj keď jem teraz, že adventné kalendáre, dám si občas niečo a tak. Čiže musíš mať tú kontrolu. Ale ja musím mať kontrolu. Mm-hmm. A ja často cítim takéto, že som ako keby na tej hrane a že nám napríklad, je to také zvláštne, lebo ja reálne neberiem lieky 2 roky, ale také zvláštne stavy občas mám, že sa cítim, že tak som na tej hrane a že už idem ako keby buď padnúť dole, alebo hore. Málo. Áno, že nepadnem cez to, že nestalo sa mi to, že by som mala depresiu alebo mala mániu za tie posledné 2 roky, ale veľakrát cítim také to, že už tam idem, ale vždy sa tak ako keby vrátim. Ako keby tam bolo také nejaká nepriesvitná táto, alebo nejaká taká tá sila, že sa od toho ako keby odrazí, že vrátiš sa naspäť. Mm-hmm. Že ja často cítim taký ten, že strácam tú kontrolu, ale vrátim sa naspäť. Presne to, čo som predtým mala, že ten taký, taká tá hranica, za ktorú spadneš a už si v tom a chvíľu ti trvá, kým si to uvedomíš, ale ja som stále niekde tam, že ono to nie je, že ja by som bola 100% v pohode, ja cítim, že nie, ja viem, že som iná, ako som bývala predtým, ako sa to stalo prvýkrát. Ale tie lieky to nejakým spôsobom asi práve tie neurotransmitery zostabilizovali a nevrátilo sa to naspäť, že stále tam tá choroba je, ale neprejaví sa. Mm-hmm. Takže často to cítim, no a posledné dobe som to veľmi často cítila. Mm-hmm. Že presne takéto, že presne aj tie úzkosti, čo si hovorila a podobne, tak to ostalo. Že ja som sa nikdy neriečila na úzkosti a na takéto veci. A tým, že počas toho obdobia mne sa tam proste ďalšie veci pridružili, aj čo sa týkalo toho vzťahu proste predtým, že ja som si zase sama diagnostikovala to, že mám, a to by som chcela riešiť, lebo ja síce sama vykazujem úplne, že zo 100 príznakov, ale myslím si, že mám nejakú posttraumatickú stresovú poruchu alebo niečo podobné, lebo ja fakt akože mávam presne také stavy, úplne také flashbacky do minulosti. A som si hovorila, že ale nezažila som nič také, že ja neviem, auto nehoda alebo nejaká smrť blízkej osoby alebo niečo. Ale to asi nemusíš mať podľa mňa z toho. No, ale ja som čítala o tom, že to majú fakt, že pri úplne rôznorodých situáciách. Áno, to môže byť, že veľmi zlý vzťah. Proste, že ja psychické týranie a podobne. Ja si myslím, že mám toto napríklad tiež z vzťahu z rodiny jedného a proste z detstva, ktorý som ťažko zvládala a strašne sa mi to začalo prejavovať posledné roky v živote a vôbec neviem, odkiaľ to prišlo a ako to prišlo, ale asi to tiež budem musieť riešiť, lebo mi to ovplyvňuje. Že ja keby som to na pár rokov vytlačila, vytesnala a potom ma to dohnalo, čiže áno, áno, že ja presne som si tak hovorila, že dobre, že už je všetko v poriadku v tom mojom živote. To som si povedala niekedy v septembri možno, že wow, že sa tak zostabilizovalo všetko a zrazu mne také úzkosti začali proste prichádzať do života úplne, že ja som normálne mala, že také panické ataky v noci, že mňa klepalo, ja som mala proste, že zimnicu, potom zase horúčku, úplne, že úplne sa mi zjavovali pred očami také veci, čo sa diali v minulosti. Áno, aj mne, ako keby sa to stalo obrazy, teraz, hej. Obrazy, presne, úplne, že ja som normálne také videla, že vec, na ktoré si zabudla. No. Že a zrazu to bolo úplne pred očami, ja mám úplne teraz ľadové ruky z toho, keď o tom hovorím a mne z toho bolo tak ťažko a to boli aj také veci, že proste, že za tie 2 roky sa stalo napríklad, dajme tomu, že 5 nejakých krízových okamihov, ktoré boli pre mňa, vtedy som to brala dobre, bolo to zlé, ale som to nejako cez to prešla. Ale to je to, že ja som to potlačila, prešla som cez to a zrazu z niečoho nič sa to všetko zjavilo. Mm-hmm. A ja som mávala také úzkosti, ale že mesiac skúse, že stále, proste ja som sa budila v noci zo sna na to, že zrazu som videla úplne to, čo sa dialo predtým. Uh-huh. A presne potom ja som si povedala, OK, že skúšala som nájsť informácie práve o tej posttraumatickej stresovej poruche a všetko, úplne všetko na to sedela. Hovorím si, OK, že potrebujem na to liečbu presne tohto. Ale že práve na to napríklad ako psychológ a psychiatr je lepší psychoterapeut. Áno, ja som práve si našla psychoterapeuta, ktorý robí presne tie terapie na toto, na tie traumy z minulosti a presne potom mi prišlo toto, že tá odpoveď, že tá terapeutka, ktorá je proste najlepšia na toto, že je dlhodobo vybukovaná a že ma nevezme a ja som vtedy, ja som sa úplne zrútila, ja som strašne plakala, ja som to všetko povedala Palimu, on na mňa kúkal, že pre Boha, lebo on to netušil, že proste čo sa vo mne deje, že aké ja mám stavy z niektorých vecí, že ja reálne som, že žila, že 2 roky v hroznom vzťahu, potom ďalší rok som mala, ja som mala ten rok 2021 strašný po psychickej stránke, ale že extrémne, čo som ja za veci riešila a mne sa to všetko začalo vrácať. Mm-hmm. Teraz, keď som mala pocit, no, že je všetko dobre. No, vtedy si bola v takom fight or flight mode, že si vedela, že to musíš dať a až teraz tie emócie sa začali spracovávať podľa mňa. A ja mňa. Si teraz hovorím, že teraz, keď sa mi to vracia, že ako som to mohla vtedy prežiť vôbec. Hej. Že mne to je teraz úplne, že mne keď sa vracajú tie stavy a úplne, že tie emócie všetky, tak si hovorím, ako som to mohla prežiť pre Boha, veď to bolo, že to
toho bolo toľko, až teraz spätne, keď sa na to pozerám, sa to teraz všetko proste vracia a je to hrozné, je to fakt strašné a povedala som si, že to musím riešiť, teraz pár dní mi bolo lepšie, že bola som len doma, nikam som nechodila, že som sa veľmi vypla od toho. Akože nechcem byť zlá, ale mne tiež akože v takýchto tých horších pomáha, keď prestanem na chvíľku existovať no, pred každým. Mne napríklad strašne pomohlo nechodiť do toho gymu. Mm-hmm. Že mala som aj tam pár takých momentov, ktoré mi pripomínali niečo a ja som tam každý deň chodila, lebo však musím cvičiť predsa, lebo aby som bola krásna. Áno. A zrazu som tam pár dní neprišla. Reálne, že som tam nebola, že 3 dni. Zrazu som nevidela ľudí, ktorých som nechcela vidieť a zrazu mne bolo lepšie. Mm-hmm. A potom som ochorela a opäť som si tak povedala, že Bože, ako dobre. Mm-hmm. Vieš, že a týždeň som tam nebola. A potom prišiel ďalší týždeň, tento, a Pali sa pýta, že či pôjdem cvičiť a tak, a ja, že nie. Mm-hmm. A ja som to nikdy nepovedala, že nie. Proste ja som si povedala, že OK, je, aj pes je chorý, aj keď on už nie, on je v poriadku, on by už mohol ísť. Proste my chceme ísť tento víkend na skialp a ja viem, že ja som v pohode fyzicky, pes je v pohode by som mohla ísť kľudne teraz dneska cvičiť, ale ja tam nechcem ísť. Ale že robíš to pre svoje well-being a preto, aby si si ešte dala ten čas na seba a pre seba. Aby... Ale áno, prvýkrát v živote to je reálne, že ja fakt som posunula to cvičenie a to moje, že vyzerať dobre pred tým, aby som sa cítila ja dobre, lebo pre mňa to už bolo tak, tak nevydržateľne. Tak to ti tak ovplyvňuje život. Áno, strašne. Aj všetky strašne. Sféry, že všetky, presne. Jedno cvičenie, vieš, čer to ber. Aj dve, aj tri. Proste, ano. Pokiaľ toto nejakým spôsobom pomôže, ja neviem, ja keď som... Obdobie, keď som v psychickej pohode versus obdobie, keď som v psychickej nepohode, tak všetky moje vzťahy a všetka celá kariéra, všetko je diametrálne odlišné. Mm-hmm. Takže z tohto podcastu ste sa dozvedeli, že sme obidve choré a keby to bol nejaký psychiatér. To už viete. Keby to bol nejaký psychiatér. Ktorý by chcel dve pacientky, tak... Ja som inak písala na takú, do takej skupiny na Facebooku, sa to volá, že psychoterapia, psycho neviem čo. A napísala som tam presne, že hľadám niekoho, kto sa zaoberá tou terapiou tých traum. A napísali mi tam asi 4 ľudia. Lenže medzi tým ja som si nariadila toto, že nepôjdem do gymu, nepôjdem nikam, nebudem cvičiť, budem doma, budem si riešiť svoje veci. Proste budem len tak rozmýšľať nad tou prácou, nad ničím týmto. A mne je teraz lepšie. Mm-hmm. Tak ja som nikomu neodpísala. Ale ja viem, že zase robím len to. A máš to v zálohe, vo Facebookovej záložke. Áno, zase, ale tak viem ti posunúť. A môžeš to poriešiť tiež. Ale musíš sa dokopať, lenže vieš, v tej dobrej fáze, že... Áno, ty nepôjdeš, keď ti je dobré. V depresívnej fáze si nájdem všetky tie kontakty a keď mi bude lepšie, tak sa tam ozvem. Lenže keď mi je lepšie, tak sa neozývam, ale mi je dobre. Mm-hmm. A som páže... Presne tak. Ale už som si páže, že dovedám, musím dať prvý termín. Mm-hmm. Takže a ja si tiež chcem dať, lebo presne to je to, že je mi lepšie, ale zase to len potláčam. To nie, to je proste klam. Wow, mám normálne také ľadové ruky, úplne som mala zimomriavky v niektorých momentoch, potom chvíľku mi bolo úplne tak, že pre Boha, to sa normálne deje niekomu ďalšiemu. A wow, a myslím, že aj 2 hodiny sme rozprávali, keď tak pozerám, koľko je hodín. Si chcela, aby som povedala niečo, čo som ešte nepovedala, tak to tam áno, máš. Áno, nečakala som, že to bude až tak, ale som rada a ďakujem, že si sa mi takto zdôverila s tým a dúfam, že sa ti podarí to začať riešiť, lebo ono to možno potom chvíľku bude ešte zvláštne, keď zrazu budeš taká zvláštna. Mm-hmm. Ale aspoň nám už nemusíš hovoriť, keď sa ti nechce ísť, alebo keď teda nechce sa ti ísť. Nemusíš nám hovoriť, že máš migrénu, keď ti nie je dobre, že nemôžeš ísť na pracovné stredko. Ale inak ja mám v tých obdobiach migrény strašne silné. Aha, čiže to nebolo... Mm-hmm, že ja mávam proste také, že ja sa musím zavrať do tmy, že mňa tak bolí hlava, ja mám pocit, že to je ako keby nejaká obranná reakcia tela. Mm-hmm. Proste, že... nejaký mechanizmus, ktorý sa mi spustil, lebo presne v týchto obdobiach, ale mám pocit, že to aj súvisí s tým, že mi začalo cúkať veci, takže... Tebe sa to už začalo prejavovať presne aj neurologicky, takže už to je... A to tak funguje, hej? Že to sa dá aj neurologicky, že sa to prejavuje. Ja som nemala, myslím, nič také. Lebo som ešte taká, že kokos, neviem, či nemám ísť na MR-ko mozgu pre istotu, lebo mám také divné stavy, akože lately, ale tak... Ja som nemala nič také, ale ja som sa bavila vtedy... Ja som mala vlastne v Prahe jednu psychiatričku, potom tu v Bratislave som mala druhého psychiatra a on mi vlastne hovoril, že pri tých maniách, že vlastne, že ja som mávala ako keby také, že hypománie. A že to sú manie, kedy ty, nechcem povedať, že rozmýšľaš, ale že také klasické manie sú také, že ten človek, on mi hovoril konkrétny prípad, kedy mal nejakú pacientku, ktorú hospitalizovali s bipolárnou poruchou a mala maniu, kedy ona zrazu si proste vo svojej hlave logicky ospravedlnila to, že teraz nahá, ide vonka na ulicu s nejakými
s nejakými papiermi a že tie papiere išla rozdávať ľuďom, lebo pre ňu vtedy bolo najdôležitejšie to, že to posolstvo, ktoré na tých papieroch musí dať tomu ľudstvu. Mm-hmm. Tak išla von nahá, lebo proste ona to potrebovala dať hneď a nestrácať čas nejakým obliekaním. A že v tých maniách robia ľudia veci, ktoré sú presne takéto, že nelogické, ale tebe to príde úplne ako strašne logické. A ja sama si uvedomujem, že občas... Kanye toto má. Kanye má toto isté. Kanye proste, čo má teraz tie škandály. Verím tomu, že to skoro v tých manických fázach, keďže je bipolárny a že proste myslí si, že ide spasiť ľudstvo a potom sa to musí ospravedlňovať, vieš. Presne, že potom spravíš niečo, tak ešte že ho nehospitalizujú na psychiatrii, lebo túto pani teda hospitalizovali. Ale presne mi hovoril, že ty potom čím to pôjde ďalej a ďalej, sa dostaneš do stavov, kedy už počas tých epizód, či manických alebo depresívnych, ale hlavne manických, nebudeš rozmýšľať racionálne. Ale pre teba to v tom momente bude racionálne. A ja teraz to viackrát tak uvedomím, že niekedy sa tak zamyslím nad niečím a zase to je také, že ja viem, že by som dokázala tými myšlienkami dojsť až za tú hranicu, kedy to už je proste cez. Takže keď nás uvidíte hole behať po meste, volajte doktora. Teraz si to strašne toto zľahčilo. Nám teraz budú písať ľudia, že si robíme srandu z psychických chorôb. Keby si robím z toho srandu, tak akože myslím si, že by to nebolo na mieste, keby nezažívam všetky tieto veci, ale tým, že to zľahčujem, nakoľko viem, aké je to ťažké, tak isto zľahčím niekedy cukrovku, vieš, a pritom mám z nej totálne pre mňa stavy. Pre mňa to je niekedy taká cesta, ako to odkomunikovať ľuďom, že si z toho robím srandu. Hej. Že ja si robím srandu z tých mojich psychických porúč, že koľko ich mám a podobne, že a takéto veci, ale to je čisto taká obrana pred svetom, že to není, že ja by som si z toho doma robila srandu stále, ale ja proste zavtipkujem, že dobre, nechcem ma v cvokárni, že to už je so mnou veľmi zle v cvokhause a podobne, ale popri tom pre mňa je to trápi, strašne trápi. Áno, áno. Takže mala by si si ísť pichnúť, lebo či čo ti to vlastne pípa. Áno, idem, inzulín si musím spichnúť. Si to neodpadla. Tak hej. Ďakujem veľmi pekne za všetko a strašne sa na to teším, čo na to ľudia povedia, lebo sme tu veľa porozprávali o psychike človeka a dosť. O takom tom tajnom. Takom tom, presne čo som povedala, že čím je človek viac na očiach, tým viac psychických sračiek prežíva a tým viac to tají, lebo však nechceš byť za toho nenormálneho. Je fajn byť nenormálny. Ako kedy, v tých manických epizodách, hej. Tak ďakujem veľmi pekne teda za pozvanie. Ďakujem, že si prišla. A snad sa to ľuďom bude páčiť. Ja dúfam. Pa, pa. Čaute. Pa, pa.